Dovolte, aby som vás privítal v tomto poobednom bloku prednášok s názvom Nové technológie. Moje meno je Filip Žilka a v rámci tejto prednášky, v rámci tohto príspevku budem zastupovať spoločnosť Ektin. Tento blok prednášok sa nazýva Nové technológie. V minulom roku mal podobný blok názov Technológie budúcnosti. Myslím si, že aj spolu s ďalšími spolurečníkmi z tohto bloku, ktorí budú hovoriť o 5G sieťach, digitálnych dvojčatách, umelej inteligencii, by sme sa zhodli na tom, že sú to skutočne nové technológie, ale nie sú to technológie budúcnosti, sú to technológie prítomnosti, s ktorými ste určite už mali možnosť sa stretnúť, či už vo vašich závodoch alebo na podobných konferenciách. Spoločnosť, ktorú zastupujem, spoločnosť Ectin, je súčasťou medzinárodnej skupiny Ectin Group s matkou v Holandsku. Je to spoločnosť, ktorá poskytuje priemyslovým podnikom priemyslovú údržbu už asi 35 rokov, takmer 40 rokov. Máme bohaté skúsenosti v oblasti údržby a rovnako tak v oblasti informačných systémov. Informačných systémov určených pre výrobu, pre digitalizáciu výroby. Náš brnenský tým, ktorý dnes kompletne vyvíjí tieto systémy, implementuje, je tým, ktorý robí projekty v rámci Česka, v rámci Slovenska a samozrejme v rámci celej Európy. Takže vidíme na tej mapke, či už je to Polsko, Polsko Rakúsko, Maďarsko, Srbsko, Taliansko, Francúzsko, UK, pôjdeme na sever do Švédska, tak stejne tak do Zámoria. Projekty v Amerike, v Mexiku alebo na opačnej strane v Číne alebo v Indii. Digitalizácia výroby, ktorú poskytujeme, je digitalizácia tzv. MES-systémami. MES-systém, zkrátka Manufacturing Execution System, výrobný informačný systém, je informačný systém, ktorý v podnikoch rieši a pomáha digitalizovať oblasti, ako sú plánovanie výroby, monitorovanie strojov, sledovanie efektivity výrobných zariadení OEE, Monitorovanie materiálu, traceabilita, či už sa jedná o sledovanie danej výroby alebo sledovanie výrobkov, bedínek, paliet, obecne nejakých prepraviek v rámci výroby, tzv. systém intralogistiky, vnútrofirmnej logistiky. Stejne tak údržba a diagnostika. Jednak údržba a diagnostika strojných zariadení, strojného parku, ale stejne tak facility management. A v rámci údržby rovnako dôležitá digitalizácia nástrojov, tool management. Oblast kvality, opäť oblasť, ktorá sa veľmi e, efektívne digitalizuje pomocou mes systémov a digitalizácia montáži. To znamená, jedným systémom, jedným mes systémom dokážeme digitalizovať strojné pracoviska, ktoré máme uvedené v tej vrchnej časti slajdu a rovnako tak montážne manuálne pracoviska. Online vizualizácie, vidíme to na tom slajde, je tam hromada televízií, kde sa zobrazujú kľúčové informácie zozbierané do mes systému. Rovnako také máme uvedenú integráciu alebo prepojenie s ďalšími systémami, či už sú to PLM systémy, alebo sú to ERP systémy. Takže integrácia naprieč výrobnými, výrobnými systémami, alebo teda informačnými systémami v rámci podniku. Už na tom slajde vidíme rôzne digitálne zariadenia digitálne zariadenia, ktoré poznáme dneska bežne, rôzne počítače, terminály vo výrobe televízie. Ale rovnako tak máme na tom slajde rôzne smart technológie, chytré technológie. Máme tam údržbára vo vrchnej časti, ktorý využíva smartfón, využíva tablet, chytré zariadenie. Alebo v dolnej časti máme manažera, ktorý má chytré hodinky, smartwatch, technológie, ktoré dneska bežne poznáme. No a ďalšou z tých smart technológií, ktoré sa implementujú dneska s veľkou pridanou hodnotou do výrobných podnikov, do výroby, sú práve chytré brýle z anglického smart glass, ktoré napríklad môžeme vidieť v oblasti údržby, v oblasti kvality, v oblasti montáži. Samozrejme, budem v rámci svojho príspevku hovoriť aj o virtuálnej realite, takže keď si budeme baviť o montážach, o školiacich centrách, tak opäť technológia, ktorá sa tu dá veľmi dobre použiť, je technológia virtuálnej reality. Rozdiel medzi tými technológiami a obecne tými prístupmi môžeme vidieť na tomto slajde, kde v tom vrchnom obrázku máme technika, servisáka, elektrikára, ktorý využíva rozšírenú realitu. Z anglického Augmented Reality, alebo zkrátka AR. Naproti tomu, v spodnej časti, alebo vedľa toho, máme technológiu virtuálnej reality, zkrátka VR, alebo Virtual Reality. Tá technológia virtuálnej reality, alebo jej charakteristická vlastnosť je v tom, že sa nachádzate v kompletne simulovanom, syntetickom, virtuálnom prostredí. Jednoduše povedané, nie je tam čo pokaziť. Typické aplikácie alebo typické oblasti, kde sa táto technológia využíva, sú práve rôzne simulátory, letecké, automobilové, školenie, výuka, to sú tie školiace centra. Zábavný priemysel, to je oblasť, kde tú technológiu dnes už poznáme doma v našich domácnostiach pri hraní na rôznych herných konzolách. Alebo architektúra, prehliadky rôznych nehnuteľností, prípadne rôznych pamiatok a podobne. Výhoda? Možnosť simulácie nedostupných priestorov a zdrojov. To je jasné. Zaškolovať človeka na, opra na pracovanie v jadrovej elektrárni je jednoduchšie vo virtuálnej realite, než v tej skutočnosti. To znamená simulácia nedostupných zdrojov. Či už nedostupných z pohľadu bezpečnej náročnosti, alebo nedostupných z pohľadu finančnej náročnosti. Tá rozšírená realita, tam sa jedná o to, že celý čas vnímame realitu okolo seba tak, ako je. A navýše do zorného pola napríklad do chytrých brýlí, dostávame doplňujúcu digitálnu informáciu. Opäť typické aplikácie, logistika, skladové systémy. V medicíne podpora pri operáciách. Pre nás dôležitý priemysel a výroba a samozrejme takisto školenia výuka. Výhody. Obrovská výhoda je ten kontakt s realitou, kontakt s reálnym prostredím. To znamená, je možné tú technológiu dostať skutočne do vašej výroby na shop floor a samozrejme nositeľný hardware z pohľadu nejakej váhovej náročnosti, ktorú máme založenú na hlave alebo na krku. Niekde medzi tým je ešte tzv. zmiešaná realita, tá zkrátka MR alebo Mixed Reality. Čo sa týka tých chytrých brýli a rozšírenej reality, o ktorej budem teraz hovoriť viacej, nasledne sa vrátime k virtuálnej realite, mám na tomto slajde uvedené typické oblasti, kde sa táto technológia využíva. A tá prvá, hodne využívaná v posledných dvoch rokoch, alebo v poslednej dobe, možno aj s príchodom covidu, je veľmi efektívne nasaďovanie chytrých brýlí pre vzdialenú podporu. Či už sa budeme baviť o servisnom týme, údržbároch, výroba, kontroly, kvality a podobne. Obecne systém, kedy dochádza k spolupráci týmu, do, dokumentácie, nápovedi a podobne. Tou ďalšou oblasťou môže byť oblasť tzv. workflow. A konáhle sa budeme baviť o nejakom postupe, či sú to rôzne inštrukcie, checklisty, kontrolné postupy, inšpekcie. Jednoznačne nadefinujeme do brílí alebo do toho systému ten sled tých krokov, ktoré buď kontroler kvality, údržbár, servisák, serizovač, P nasleduje a vďaka tomu vykonáva tú svoju činnosť efektívne. Ďalšou oblasťou je oblasť, ktorú môžeme nazvať interakcia s okolím. Vďaka tejto technológii môžeme tomu človekovi do tej rozšírenej reality zobrazovať rôzne udalosti, rôzne hlásenia. A môžeme mu tam zobrazovať dashboardy. Poznáme to napríklad s telefónou, s tabletou, kedy naskenujeme QR kód a to sa nám pekne v rozšírenej realite zobrazí nejaký dashboard, nejaká doplňujúca informácia. Posledná, ale nie úplne zanedbateľná oblasť je využitie chytrých brýli a reality v skladových systémoch navigácií. Cieľom dnešnej prednášky nie je popisovať jednotlivé možnosti z pohľadu hardveru, ale je dať vám aspoň nejaký obraz o tom, aký hardware sa dneska využíva. Takže keď sa budeme baviť o chytrých brílach s rozšírenou alebo prerošírenou realitu, tak sa môžeme baviť o brílach od spoločnosti VUZIX. Či už sú to, sú to rôzne prístupy, bríle Blade v kompaktnom prevedení, bríle M400, ktoré majú displej v tmavom prevedení, schovaný vlastne v púzdre, alebo sú to bríle M4000, ktoré majú ten displej priehľadný. Je to ten hardware, ktorý mám teraz založený na sebe. Pred sebou mám displej, do ktorého sa mi práve zobrazujú tie informácie. Takže pri vykonávaní servisného zásahu celý čas v svojom zornom poli, bez toho, aby ma to nejakým spôsobom ovplyvňovalo pri tom výkone tej činnosti, vidím tie potrebné informácie. Ďalšia spoločnosť je RealWear, opäť veľmi dobrý hardware. Či už sú to chytré bríle alebo zariadenie HMT-1 alebo novinka Navigator 500. Mám tu červene uvedené HMT-1Z1. To sú bríle, ktoré sú určené do exového prostredia. To znamená, ak máme dneska medzi sebou nejakých posluchačov, ktorí v svojich prevádzkach alebo v svojich priestoroch majú exové, exové podmienky, existuje hardware aj pre vás. No a opäť tu máme bríle od spoločnosti Google, Google Glass. To není všetko, samozrejme toho hardwareu je na trhu hromada, či už sú to ďalší výrobcovia ako ToShiba, Konika, Minolta, Epson, Magic Leap alebo ďalšie bríle od Vuzixu a iných startupov a spoločností. A potom tu máme veľmi skverý, veľmi výborný hardware od Microsoftu, od obrovskej spoločnosti. Sú to HoloLens, v tom prípade, ktorý máme na obrázku, sú to bríle HoloLens druhej generácie a sú to bríle, ktoré práve sa využívajú v tej tzv. smíšenej mixed reality. Každý provoz, každé prostredie vyžaduje iný typ uchopenia bríly pre daných ľudí, predaný personál. V prípade, že sa využívajú bezpečnostné helmy, existuje možnosť, kedy si chytré brýle umiestníme priamo na helmu, vidíme to na tom obrázku. Sú prevádzky, kde je potrebné využívať bezpečnostné okuliare, takže opäť je možnosť chytré brýle umiestniť na bezpečnostné okuliare. A existujú ďalšie rôzne možnosti, či už obyčajné rámy, ktoré si človek založí cez dioptrické okuliare, pre prípad, že využívate alebo že potrebujete dioptrické brýle. A samozrejme rôzne členky, kšiltovky a podobne. Ďalší doplňujúci hardware asi nemá význam to predstaviť rôzne baterky, kufríky, či už sa budeme baviť o Vuzixe, Realveru a ďalších výrobcoch. V tej ďalšej časti prezentácie mám niekoľko fotografií z projektov, ktoré sme realizovali a ukážem vám tie procesy, na ktoré sme chytré brýle nasadzovali. V prvom prípade je to vzdialná podpora povedzme, servisného týmu. čo, sa, tý, čo sa týka elektrikárskej časti, ako vidíme v ľavej časti toho slajdu, alebo napríklad mechanickej v pravej časti, kedy na diálku dokážu títo kolegovia získavať pomoc od svojho experta, od človeka, od toho nositeľa know-how, ktorý je napríklad doma na home office, alebo je to dodávateľ tej technológie z Nemecka, z Ameriky, alebo z kadekoľvek inde na svete. Ďalšia séria fotografií je od zákazníka, ktorý dodáva a servisuje CNC obrábiecí stroje. Oni riešili niekoľko problémov. Jeden z tých problémov bolo málo skúsených udržbárov, takže mali, alebo málo skúsených servisných technikov. A za druhé mali strašne veľa servisných výjazdov, ktoré neboli tak efektívne. Ad jedna, neboli pripravení na ten servisný zásah, tak ako mali byť. A ad dva mnohokrát prišli na to miesto, kde sa ten stroj nachádzal a ten problém bol triviálny, vyriešil sa v priebehu pár minút a potom trávili zbytočne čas na ceste. Opäť využili technológiu chytrých brílí, servisný technik ide na ten site k tomu zákazníkovi, k tomu stroju s chytrými brílami a na diálku získa pomoc od experta v prípade, že ju vyžaduje. Spoločnosť PILS a spoločnosť, ktorá sa venuje automatizácii a bezpečnosti strojov, hodnocení bezpečnosti strojov alebo zaisťovaniu bezpečnosti strojov. rovnež využíva chytré bríle, ktoré sme im dodali s rozšírenou realitou pre vzdialenú podporu. Či už svojich servisných technikov, alebo napríklad aj v obchode. Trošku iná aplikácia, kde oni miesto toho, aby jazdili do Rumúnska a posudzovať ten stroj, povedzme v obchodnej fázi, tak využívajú to, že pošlú bríle kuriérom v Rumunsku si ich založí človek. On nepotrebuje žiadne školenie, pouze to poskláda podľa jednoduchého manuálu a z toho Česka už ho navádzajú je také ich vzdialené predložené ruky a majú možnosť efektívne posúdiť ten daný stroj a pripraviť sa na ten obchodný prípad alebo na tú realizáciu. Opäť trošku iný súdok. Vzdialená podpora pri stiahovanie strojov, pri presune výroby. Máme konferenciu Brno Industry 4.0, takže toto je od zákazníka, ktorý je na okraji Brna a nás zasahuje alebo zťahoval v minulosti technológie kompletne celú výrobnú halu z Nemecka do Česka. Opäť využívajú chytré brýle k tomu, aby uh, personál v Česku dokázal efektívne získavať pomoc od kolegov z Nemecka. Miesto toho, aby niečo natáčali telefónov, odkladali si to, potom vykonali tú činnosť, vykonali ju napríklad uh, špatne, tak majú brýle. Tí nemeckí kolegovia im celý čas vidia pod ruky a dokážu touto cestou efektívne prenášať to know-how, ako tá výroba fungovala a bežela v Nemecku. Ďalšia pekná okázka je z Přerova, zo Slévárny, ťažký provoz a rovnako využívajú túto zaujímavú technológiu. Ten príbeh sa mi veľmi páči a začal už niekedy v roku 2020 s príchodom COVID-u. COVID spravil to, čo vás určite potkalo taky vo vašich závodoch, poslal strašne veľa ľudí na home office. Stejne ale výroba šla pať musela, bolo potrebné, aby výroba bežela a aby sa efektívne pomohlo ľuďom, ktorí sú v tej výrobe. Takže oni zakúpili chytré bríle, Práve preto, aby sa vzdialenie z home office mohli ľudia pripojiť k tým, k tým technikom, údržbárom, serizovačom, kvalitárom, ktorí zrovna v tom závode u tej svojej technológie alebo to svojho výrobku potrebovali pomoc. A ono sa to samozrejme rozkriklo v rámci tej spoločnosti a v ďalšom kroku, niekedy v dubnu alebo kvietnu, bolo potrebné vykonať audit kvality. Robia si medziskupinové audity a kolegovia z Fínska mali prizrobiť audit do Česka. Samozrejme, prvá vlna covidu, zavreté hranice, lietadla na zemi, nemožnosť cestovať. A využili chytré brýle k tomu, že eh, personál z kvality z českého závodu bol predlžené, ruke, predlžené ruky tých fínskych kolegov a na dielku ten audit vykonali. Keď si na konci spočítali veľmi jednoducho v Excelu alebo na papíru, eh, kolik stáli jedné brýle a oproti tomu, koľko stoja dve letenky, dvakrát hotel, dvakrát taxík, dvakrát diety a všetko s tým spojené, eh, tak ten Prirodzený vývoj bol taký, že sme dodávali brýle do ďalších závodov v rámci sveta. Čína, India, Litva, Brazília, to Česko a námatkovo ďalšie. Dneska majú krásne prostredie, kde medzi sebou dokážu komunikovať jednotlivé závody a efektívne riešiť problémy v rámci údržby, výroby, kvality. Presunieme sa k jednotlivým praktickým ukážkám a jednotlivým oblastiam, kde tie technológie nasadzujeme. Prvá z nich, hovoril som o nej veľa, je práve tá vzdialená podpora. Predstavíme si to ako model, kedy máme technika, niekoho, kto vyžaduje pomoc a na druhej, expert, na druhej strane experta, nositeľa know-how, človeka, ktorý dokáže poradiť. Tento človek, díky tejto technológii, obecne v tom systéme dochádza k zníženiu reakčných dob servisných zásahov. Samozrejme, dokážeme reagovať rýchlejšie, čo má väzbu na skrátenie prestojov a zvýšenie OVI. Samozrejme, zníženie nákladov na servisné zásahy, obmedzenie neefektívnych ciest a rovnako obmedzenie kontaktov v dobe COVID-19. Ako som spomínal, v tom modelu sú dve základné role. Je to rola technika, to je tá časť ľavá, ten zelený rámeček a je to rola experta, ktorý sedí pohodlne na home office v Nemecku u vašeho dodávateľa za počítačom. Ukážeme si to formou videa. Ukážeme si to formou videa z výrobného priestoru kde vidíme linku na výrobu Mirelonu. Máme operátorku, ktorá prichádza na to svoje pracovisko a vidí, že je tam problém. Na operátorskom terminálu svieti chybová hláška, a ona samozrejme má dokumentáciu. Rozvade, je hromada dokumentácie, manuálov, ale ona sa nebude prehrávať tým manuálom v kategórii troubleshooting, ale zoberie si chytré brýle, efektívnu technológiu pre vzdialenú podporu. Spojí sa s expertom, to je ten človek, ktorý má to know-how buď v hlave, alebo v tom svojom počítači, ktorý pred ním leží. Je v kancelárii, či už v rámci závodu, alebo doma na home office, alebo niekde v zahraničí. A on vidí hneď na prvý pohľad, že je tam problém a tá operátorka ho ešte upozorňuje na ďalší doplňujúci problém. Svieti tam nejaká kontrolná letka, alebo tam bliká nejaká letka na snímači. A on už presne vie, akým spôsobom je dokáže poradiť, alebo si to dohodá v, v tom svojom know-how počítačovom, a vidíme, že rôznymi nástrojmi, efektívnymi nástrojmi jej zakresluje informácie priamo do brýly. Ona to vidí celý čas pred sebou, má to vo svojom zornom poli v displeji tých chytrých brýlí a on je tam napríklad šipečkou, vidíme to tam na tej tou žltou farbou a teraz červenou farbou, naznačuje, ktoré tlačítka je potrebné stláčať na tom operátorskom terminále, ale celý čas ju pritom sleduje. To znamená, ako náhle ona už začne vykonávať tú napravnú činnosť, tak on má online spätnú väzbu o tom, že to robí správne, že robí to, čo jej zadal. A miesto toho, aby to ona natočila na telefón, že je tam problém, on jej poradil po telefóne, ona potom telefón odložila, mačkala iné tlačítko a podobne. Vidíme, že ukazuje na ten, na ten snímač. Zrieme sa to podarilo vyriešiť, ten problém je v poriadku a, a môže sa rozjedť výroba. Ukážeme si to trošku z väčšieho detailu Na tomto slajde v ľavej časti vidíme presne to, čo uvidí náš servisný technik, elektrikár v chytrých To je tá ľavá časť obrazovky. V pravej máme nahratú plochu, toho experta. A vidíme, že sa nachádzame v rozvadeči a úplne prvý nástroj efektívny, lejzrové ukazovátko. Červenou tečkou zameriam toho svojho technika na ten bod záujmu. Môžem mu poslať dokumentáciu. Tá sa mu online zase zobrazuje do tých chytrých brílí. On to má celý čas pred očami a zase jednoducho ukazovátkom, ceruskou digitálnou ceruskou zakreslím komponentu, ktorá je problémová. Pošle mu číslo vodiča. Číslo vodiča je 72. Ten servisný technik, ten elektrikár si ho vezme do ruky. Ja si to vyfotím. Vidíme tam krásne rozlišenie. To znamená, tá technológia dneska má veľmi dobré rozlišenie, veľmi dobre sa dá použiť. A zase online do obrazu mu nakreslím. Vodič 72 je potrebné prepojiť zo svorky 2 na svorku 3. On to vykoná, akce sa podarila. Veľmi efektívne zase bez nejakého, chyto, bez nejakého telefonu a zbytočných, a zbytočných toho servisného zásahu. Ďalšia oblasť, a je to oblasť, ktorou sme my začínali s chytrými brílami asi 5 rokov naspäť, je oblasť inšpekcie kvality kontrolných plánov. V tej dobe sme so spoločnosťou Daimler Mercedes-Benz v Nemecku, ktorá používa náš systém, má už našim systémom digitalizovaný jeden zo svojich závodov, digitalizovali plány kvality pre tohto zákazníka. Na tej fotke vidíme operátorku, v tomto prípade teda nie operátorku, ale kontrolorku kvality, ktorá má na svojom ponku v držáku umiestnený ten výrobek a v pravej ruke má nejaký merací nástroj, v ľavej ruke, má, v ruke manipuluje s tým daným výrobkom, a do chytrých brílí, ktoré má pred očami, sa jej v správny čas, správne kroky zobrazujú tie jednotlivé instrukcie, tie jednotlivé kroky z toho kontrolného plánu kvality. To znamená, ona nemusí odchádzať niekde k terminálu, nemusí odchádzať k papierovým šanonom, ale všetko má v správny čas na správnom mieste v tých svojich brílích. A stejne tak spätne všetky výsledky odpisuje hlasom. To znamená, ona nemusí na tie bríle vôbec šahať. Ona celý čas pracuje s tým svojím výrobkom a výsledky odpisuje hlasom do tých chytrých brílí. Samozrejme, jednoduchá identifikácia jej ako osoby cez zamestnaneckú kartu, výrobku cez načítanie datových QR kódov, čarových kódov. Všetko má vo voľnom poli a samozrejme voľné ruky, ako som popisoval. Ukážeme si detaily. V tej ľavej časti mi tam nabiehajú priamo print screeny z tých brýlí. To je to workflow tej aplikácie, tak ako vypadá. Takže tá kontrolórka sa do nej prihlási svojou zamestnaneckou kartou, vyberie si kontrolný test, samozrejme identifikuje ten výrobok nad toho čarového QR datametry z akéhokoľvek kódu na kamere a už dostáva jednotlivé pokyny. Takže vidíme tam kvality test 205 a má tam prvý úkol, čo má skontrolovať. Hlasom odpisuje výsledky. V prípade, že ten výsledok je nezhodný, je tam možnosť vybrať z číselníku nezhodu pre ďalšie štatistiky, ďalšie vyhodnocovanie. V prípade, že ten výsledok tej kontroly je v poriadku, pokračuje ďalej. Hovoril som o dokumentácii. K jednotlivým krokom v tom MES má priradené správne dokumenty. Takže ona má kedykoľvek možnosť si otvoriť dokument. A zase v súladu s tým, čo som spomínal, v dokumente sa pohybuje hlasom. Zoomovanie, pohyb hore, pohyb dole, doľava, doprava. Všetko prebieha bez dotyku na tie brilóna. Celý čas pracuje s tým svojim daným výrobkom. Podobné workflow v tej aplikácii bolo vytvorené pre tým lídra kvality tým líder kvality zo svojej autorizácie má možnosť prehliadať jednotlivé kontrolné plány, ktoré boli už vykonané a má prípadne možnosť upraviť výsledky alebo celkovo ten výrobek uvoľniť alebo naopak ho označiť ako zmetok, ako nejakú nekvalitu. Takže trošku iné workflow pre toho tým lídra. Podobná oblasť workflow, postupy, návodky, checklisty, údržba ale v tomto prípade napríklad pre údržbu. Rôzne preventívne kontroly, technické kontroly, bezpečnostné pochúsky, denné, mesačné, týždenné. Opäť údržbár prichádza k mašine, musí otvoriť rozvádzať, v či je qr kód. ten naskeduje, tým potvrdí, že sa tam dostavil. Má povinnosť vyfotiť ten daný stroj, vyfotiť ten daný problém, vykonať tú údržbu a celý čas zase môže byť vedený v tej aplikácii akým spôsobom má postupovať a zadáva rovnako výsledky. Takže po konci servisného zásadku, zásahu všetko v digitálnej podobe v tej aplikácii. Takže keď sa budeme baviť o servisnom oddelení, na konci servisného zásahu digitálny report, ktorý môže odchádzať buď zákazníkovi alebo na účetný oddelení k fakturácii. Samozrejme tá dokumentácia, o ktorej sme sa bavili. V niektorých prípadoch, môže to byť prípad oil and gas industry, môže to byť prípad sieťových odvetví, sa chytré brýle využívajú vo vonkajšom prostredí. Tam samozrejme je dôležité, aby ten problém, aby tá notifikácia, ten alert, to hlásenie bolo spojené s polohou, aby bolo jasné, kde sa nachádza alebo kde je potrebné riešiť ten daný problém. Oblast číslo 4, dashboardy a kokpit v rozšírenej realite. To je tá oblasť, ktorú som spomínal na začiatku. Môžeme ju poznať s telefonou, s tabletou, kedy si nasnímame nejaký obrázok alebo QR kód a v rozšírenej realite opäť vidíme doplňujúcu informáciu, nejaký dashboard, ideálne menu alebo čokoľvek. My v našom prípade sme to realizovali pri monitoringu stroju, zapojenie stroja, sledovanie efektivity, sledovania OEE. A v prípade, že s tabletom alebo s chytrými brílami došlo k načtení QR kódu alebo v tomto prípade fotografie stroja, tak sa v rozšírenej realite zobrazí dashboard. Taká to, čo dneska poznáme z televízii, rôzne vizualizačné obrazovky. A zobrazujeme tam informácie o tom, aká zakázka prebieha, aký produkt sa vyrába, aký je tam operátor, koľko je vyrobené, vyzmetkované, aké je OI a jeho jednotlivé zložky. No a posledná oblasť, ktorú budem dnes popisovať, je obecne montáž, tréning, zaškolovanie. A tu si ukážeme dva základné princípy princíp s rozšírenou realitou a princíp s virtuálnou realitou alebo možnosti riešení v rozšírenej a virtuálnej realite. Začnem tou virtuálnou realitou, pretože to je akýsi prvý stupeň školenia. Využíva sa v školiacich centrách. Prichádza vám nový operátor, nový zamestnanec, ktorý ešte včera pracoval na úplne inej profesii, nemá skúsenosti s výrobou a miesto toho, aby rovno šiel do výroby, pracovať s tým daným výrobkom, tak mu založíme VR headset, založíme mu zariadenie pre virtuálnou realitou a postavíme ho do akéhosi virtuálneho školiaceho centra. Tam sa zaškolí a druhý deň ho už posielame, alebo za dve hodiny, samozrejme záleží, o aké komplexné činnosti sa jedná, ho posielame už do tej skutočnej výroby. Medzi to ešte môžeme vmestniť akýsi medzikrok, medzistupeň s rozšírenou realitou. V tom prípade už bude skutočne tú montáž alebo tú svoju činnosť vykonávať na tom reálnom výrobku, ale bude mať celý čas možnosť si v chytrých brílich s rozšírenou realitou vyvolať akýkoľvek krok a bude ho to môcť navádzať. Je to akási doprovod do pomoc. Cieľom je samozrejme u obidvoch tých prístupov znižiť chybovosť, znižiť zmetkovitosť, skrátiť a štandardizovať zaškolovanie operátorov. Takže vidíme dva rôzne prístupy. A ja mám k tomu peknú fotografiu. Tá fotografia je z strojerenského veletrhu MSV 2021. Kto mal možnosť nás vidieť? na tom veletrhu, tak mal možnosť si vyskúšať u nás. Vidíme to v tej ľavej časti fotografie. Máme tam kompletne digitalizované montážne pracovisko držiaka nástrojov pre fresku, pre CNC fresku. A túto montáž, montáž, montážne pracovisko je kompletne digitalizované. Vidíme tam uprostred digitálny terminál, operátorský terminál alebo terminál, ktorý slúži tomu montážnemu delníkovi a do ktorého nám zadáva jednotlivé informácie a stejne tak z toho terminálu čerpá. Má tam jednotlivé kroky ku každému kroku, má uvedené, aké nástroje má použiť, aké má spraviť meranie, má tam k tomu digitálnu dokumentáciu, skenuje tam jednotlivé materiály a podobne. V tej pravej časti. Je ten krok ešte predtým. To znamená, než toho človeka pustíme na toto naše reálne montážne pracovisko, kde pracuje v reálnej výrobe s reálnymi výrobkami, tak ho postavíme na to naše montážne pracovisko vo virtuálnej realite v kompletne digitálnom, virtualizovanom prostredí. Vidíme to na tej televízii, že to montážne pracovisko je rovnaké. Je tam ten rovnaký, akurát virtuálny držiak nástrojov. Takže on sa zaškolí, tento náš operátor, ktorého tam vidíme s tým VR setom, sa zaškolí v tej virtuálnej realite, chytí ten základný grif a potom pokračuje do tej, na to montážne pracovisko. Alebo je tam medzi tým ešte ten krok, kedy mu môžeme poskytnúť chytré brýle s rozšírenou realitou. Ukážeme si to na videu. Máme nového operátora, pustíme ho do Actin školiaceho centra. Založený VR set nachádza sa kompletne vo virtuálnom prostredí, kde sa môže pohybovať samotným pohybom alebo pohybom joystiku, ako v tomto prípade pohybuje sa po tej miestnosti. No a prichádza k tomu kľúčovému. Prichádza na to virtuálne montážne pracovisko. Na to pracovisko, kde zajtra ráno nastúpi v tej výrobe a tento držiak, ktorý si teraz prehľadal vo virtuálnej realite, bude skutočne montovať tej realite, v tej výrobe už skutočne bude mať pred sebou nejaké terminály, na ktorých bude mať v tej ľavej časti inštrukcie o tom, aký diel má odobrať, skade má ten diel odobrať, aké má označenie, prípadne tam je potreba skenovať ten daný diel. A na tom monitore, ktorý je rovno pred ním, sa mu zobrazuje ten postup. Včetne toho, že napríklad vynechal krok v tomto prípade, nemá ten diel kam zamontovať, naučí sa, že je potrebné najprv ten držiak otočiť a až potom má možnosť namontovať diel číslo 3. No a takto postupne prechádza a chytá ten základný grif, tú základnú prácu na tom montážnom pracovisku. Samozrejme, vždycky záleží, do akej miery je spracované to tzv. digitálne dvojča toho daného montážneho pracoviska alebo obecne toho procesu, do akej miery je potrebné, do akej miery detailu je potrebné tú montáž vykonávať. Takže v tomto prípade už montuje posledné dva šroubky, čierne šroubky a tým bude montáž vykonaná. Vidíme, že svieti zelené Andon svetielko, je to hotové, môže si prehliadnúť hotový výrobok. Prejde si to 2-3 krát, chytí základný grif, beriem zľava, montujem sem a potom môže pokračovať do reálnej výroby. Druhá taká oblasť môže byť použitie chytrých brýz s rozšírenou realitou. Tam, ako som spomínal, je kľúčové to, že už skutočne pracujeme na tom danom výrobku. V tomto prípade sú to dvere do automobilu, kde budeme montomať, montovať madlo dverí úplne v prvom, toto vlastne sú print screeny z tej aplikácie, to, čo vidí ten montážny delník v tom svojom zornom poli, v tých chytrých brílich, A, tak vidí, že sa najprv prihlási, vyberie si pracovisko, naskenuje si špecifikáciu toho výrobku, a no a potom už v rozšírenej realite zobrazujeme mu diely, ktoré má odobrať. Zobrazujeme mu, skade má ten diel odobrať, to je tá zelená šipečka, a aký diel má odobrať. To je ten bielý 3D model, ktorý štandardne rotuje nad tým kaslíkom aj bol jasné, ako vypadá ten diel. V rámci pokajovke je tam možnosť, aby naskenoval kritické diely, diely, ktoré sú dôležité, zase rôzna identifikácie, čiarové kódy, QR kódy, datametrix kódy. No a dostáva informáciu o tom, že má ten diel zamontovať na tie dvere. Či už statickú, alebo formou krátkeho dvojsekundového instruktážneho videa a opäť bríle ho navádzajú celá nášipka v rozšírenej realite. Toto je ten bod, kam je potrebné ten daný diel namontovať. Vykoná montáž, montuje ďalší diel, montuje ďalšie dvere. V prípade, že na konci smeny odchádza domov, odhlási sa aplikáciu, vypína. Ja vám ďakujem za pozornosť a tým som došiel na koniec svojej prezentácie a s dovolením by som premostil Späť na ten začiatok. Hovoril som o porovnaní technológiách v budúcnosti alebo nových technológiách. Verím tomu, že technológie a oblasti, ktoré som vám teraz prezentoval, pre vás nie sú technológiami budúcnosti, ale už ste sa s nimi stretli a vidíte určitú spojitosť s procesmi alebo s oblastmi, ktoré riešite aj u vás v závode. Nie je nič jednoduchšie, než sa nám ozvať a môžeme sa spolu pozrieť na procesy, kde vám táto technológia môže pomôcť. Môžeme si spraviť nejaký pilotný projekt a vyskúšať si priamo nasadenie technológie chytrých brílí, rozšírené reality alebo virtuálnej reality u vás v prevádzke. Ďakujem pekne za pozornosť a prajem pekný zvyšok prednáškového dňa. Dobrý deň, priatelia, som Michal Turek a jsem som ze spoločnosti ŠTOBA Precizní technika. Ve spoločnosti ŠTOBA sa zabývame nejenom výrobou komponent, ale i kontrolou komponent. A pro kontrolu komponent sme začali využívat umělou inteligenci. Jakým stylem pracujeme a co se nám podařilo, bych vám rád představil. Takže ve společnosti Štoba se zabýváme přesným obrábením. Naše komponenty najdete ve střikovačích paliva a v palivových čerpadlech. Na trhu jsme už více jak 65 let, máme 1600 zaměstnanců, jsme v pěti zemích a celkově máme 7 poboček, sedm výrobních závodů. Každoročně dodáme na trh Automobil automobilového průmyslu více jak 90 milionů kusů, dílů a sestav. Ve společnosti Štobaj jsou tři základní divize. První je divize E-Systems. E-Systems vyrábí specifické motory, které obsahují rotor, stator, akumulátory, aktivní chlazení a řídící jednotku v jednom aktivním balíku. To znamená, že vy jako uživatel si vezmete jenom motor, zapojíte k němu plynový pedál a použijete ho přesně do té vaší aplikace, kterou potřebujete. Štoba precizní technika vyrábí komponenty, ze kterých se skládají vstřikovače paliva, palivové čerpadla a spousta dalších jiných precizních komponent. A aby sme byli schopni takto náročné a technicky, technicky precizní díly vyrobit, potřebujeme mít speciální stroje. Ty speciální stroje není možné koupit na standardním trhu výrobních strojů, proto máme divizi Štoba Customized Machinery, která tyto stroje je schopná vyrobit přesně na základě požadavků té dané aplikace. Customized Machinery se specializuje především na obrábění v mikronových tolerancích, a to pomocí laseru nebo pomocí elektrochemického obrábění. Všechny, všechny tři společnosti jsou technicky provázány a navzájem spolupracují v jednom cyklu ve smyslu precizní technika má základní požadavek pro ten požadavek štoba Customized Machinery vyrobí stroj a ten stroj sa potom využíva jak v budovách precizní techniky, tak i v budovách e-systemsu. Malá ukázka toho, co ve štobě, štoba precizní technika vyrábíme. Vyrábíme díly v běžných tolerancích v řádech setin milimetrů. Na funkčních plochách máme tolerance v řádech mikronů. To stejné se jedná na funkčních plochách ve smyslu drostnost povrchu a podobně, kde máme standardně 2 PT a podobné tolerance, nebo i kruhovitost tu vyhodnocujeme běžně v mikronech. Kromě toho, že díly je nutné měřit jak, ve výrobní, jak u výrobních strojů, tak i v laboratořích kvality, tak je nutné na mnoho mnoha z nich provádět i technickou kontrolu vizuálního charakteru. To znamená, máme pracovnice, ty sedí za mikroskopem, dívají se pod mikroskopem na povrchu dílu a vyhodnocují různé nezhody, které se mohou na dílech objevit a které nemají standardní geometrický charakter, ale mají spíš vizuální charakter nebo jedná se spíše o subjektivní než objektivní hodnocení. Můžou to být různé otluky, otlaky od kleštin, drobné šponky, otřepy a podobné věci. Pokud máte povlakované díly, tak to může být klidněji povrcha, porucha povlaku nebo nebo um, drobná začínající koroze v případě špatného skladování. Mezi takové díly spadá i tělo ventilu HDEV6, e, které je možné najít u mnoha typů střikovačů. Základem tohoto těla je kovová část, kovový soustružený díl, který vyrábíme aktuálně v množství 6000 milionů 000 000 kusů ročně a požadavek našich zákazníků je dodávat 20 milionů kusů ročně. Standardní výrobní tak jsou pouhé 3 sekundy. Tyto díly kontrolujeme také pomocí pracovnic, kde je nutné se dívat na 72 různých vizuálních aspektů, vizuálních vad. Je nutné kontrolovat ten díl ze všech stran, včetně otvoru, který má pouhé 3 mm. Výsledkem každého testu nebo výsledkem každého hodnocení je jasné stanovisko, jestli ten díl je v pořádku, jestli je špatný a musí se vyhodit, ale mezi tím máme i velkou šedou zónu. Tato, tato šedá zóna nám říká, kde se pohybujeme. To znamená, máme tady nějakou vadu nebo nějakou nezhodu, ale ta nezhoda je použitelná pro určitou aplikaci nebo pro určitý typ zákazníků, takže je možné ji pustit. Nebo máme tady nezhodu, ale tu nezhodu je možné odstranit. Takže ty díly standardně pracovnice odstraní a ten díl může jít po nějaké drobné opravě dále do procesu. Tohle je standard, který provádí pracovnice. Jejich standardní takt, běžný takt, je 16 sekund a ten by sme rádi zkrátili na 3 vteřiny, stejně tak, jak je to u výrobních strojů. Je to ideální část, která říká, zkuste to zautomatizovat. Vyzkoušeli jsme mnoho chytrých řešení, chytrých kamer, oslovili jsme všechny významné dodavatele chytrých řešení, které jsou aktuálně na evropském trhu a všichni nám řekli, to je perfektní, to je skvělý, to umíme. Tady máte od nás řešení. Když jsme ty řešení odzkoušeli, zjistili jsme, že jsou vhodné pro kontrolu ve smyslu: je tam díl, je tam vada, není tam vada, ale to naše rozhodnutí je ještě použitelná, nebo je ta vada odstranitelná, je opravitelná, to s použitím těchto chytrých řešení, chytrých kamer není možné. Takže tuto metodu sme odsunuli jako nevyhovující. Hledali jsme dál a podívali jsme se na celý proces jiným stylem. Řekli jsme si fajn, chytrá kamera to není to ono. Potřebujeme se na to podívat pomocí umělé inteligence, pomocí jiné chytrosti, pomocí softwarového rozpoznání a softwarového softwarového uh, označení. Uh, spojili jsme se se společností OptiSolutions, která má software Lotilda. A na základě běžných testů, na základě proof of conceptu, jsme vytvořili metodu, jakým stylem je možné najít všech 72 vad, které my hledáme. A našli jsme metodu, jakým stylem ty vady můžeme klasifikovat. To znamená ta standardní klasifikace v pořádku. Používáme a pouštíme dál. Nevyhovující vyhazujeme. Nebo i ta šedá zóna, jak jsem říkal, mezi tím. To znamená, niekto to akceptuje, pustíme tuto nezhodu dále do procesu, nebo je tady nezhoda, kterou umíme opraviť a opravíme ju. Vytvořili sme nový proces, zaktualizovali sme software Lotilda a zistili sme, že sme schopni první dve kategorie, nebo tu první a poslední kategorii, 100% odhalit a úspešnosť na těch prostředních, to znamená nalezení těch hranic a puštení, ve smyslu zákazník akceptuje nebo opravitelnost, nebo nevím a musí rozhodnout člověk, je na 90% úspěšnosti. S tímto výsledkem jsme se pustili do stavby prvního kontrolního zařízení. Protože ty stroje nejsou levné, rozhodli jsme se využít jeden starší koncepční stroj, který jsme u nás měli a přestavili jsme ho ve fázi 1 na kontrolní stroj, kontrolní zařízení. V tomto kontrolním zařízení jsme si po dobu testování, zkoušení, které celkově bylo více, nebo obsahovalo více jak 200 tisíc kusů, ověřili, že metoda je funkční, že je v pořádku, že je tam vše tak, jak jsme předpokládali a že je možné tyto díly pustit dále do procesu. Tato metoda byla skutečně zkušební, proto takt byl na 26 vteřinách, což je takt pro standardní běžnou výrobu nepoužitelný. Je to skutečně jenom ověřovací fáze. Z této fáze 1, z této úvodní fáze, jsme prešli do fáze 2, která počítá se standardním produkčním strojem, který bude součástí výrobní linky. Jeho štakt bude 3 sekundy na jeden kontrolovaný kus. A počítali jsme se standardní koncepcí ve smyslu robotické zakladače, karuselový stroj a klasická běžná koncepce stroje. Tuto koncepci jsme ale opustili hned, jak jsme objevili řešení společnosti Beckhoff, které se jmenuje Xplanar, které dokáže pohybovat s kachlemi v šesti osách, plus dokáže s těmi kachlemi rotovat, dokáže je naklápět. Hned, jak jsme toto viděli v demonstračním módu, tak nám bylo jasné, že při použití v našem stávajícím procesu je možné odstranit nebo vynechat celý karusel a celou koncepci stroje zjednodušit. No a jak to dopadlo? Podívejte se na následujícím videu. Takže tohle je náš stroj, pojmenovali sme ho AI Inspector One, ako Artificial Intelligence. Je v ňom použito 16 neuronových sítí pro spracovanie toho, co vidí. Dalších 16 neuronových sítí porovnáva znalosti, ktoré sme ho v minulosti naučili s tým, co vidí. A celý ten stroj je nutné naučiť pracovať v stejným stylem, ako je nutné naučiť pracovať pracovníka operátora. To znamená... <kým> Pracovníkou operátorovi ukážete, jak vypadá dobrý díl, jak vypadá špatný díl, jak vypadají hraniční vzorky. V několika případech, než se pracovník, operátor ty díly naučí rozpoznávat, tak se vás zazeptá. Stejný princip je použitý u tohoto stroje. Každou vteřinu, nebo každým měřením, jde z optoboxu, z částí, které vyhodnocují obraz, velikánský objem dát ke zpracování. Tento objem dat je 6 GB. Během jednoho měřicího cyklu standardně zpracováváme u tohoto stroje až 20 GB dat. Stroj je kompletně modulární, to znamená, pomocí Optoboxu je možné nastavit nebo připravit kontrolu jakéhokoliv dílu. Kromě vizuální kontroly je možné doplnit zařízení tunelem pro měření kontur, je možné přidat standardní dotykové měření, v tomto případě se zařízení nebo ta destička zastaví, dojede přesně pod měřící sondu tak, jak má, provede se kontakt a po jeho doměření destička zase putuje dál na další operaci. Výhoda tohoto řešení je jednak ta modulárnost, jednak přestavitelnost, ale hlavně, jak bylo vidět na videu, je možné v jeden okamžik kontrolovat, měřit různé typy dílů, které mají obdobnou velikost samozřejmě. A v neposlední řadě není možné zapomenout na údržbu, kde u standardních karuselových strojů musíte neustále uh, provádět seřizování, kontrolu, kontrolu mechanických částí. Tady žádné mechanické části nejsou. Destičky levitují 3 mm nad povrchem a hlavní část údržby spočíva v utření nebo spíš očištění toho pracovního stolu. Modularita a koncepčnost spočívá v možnosti zakládání, nebo spíš rozšíření, rozšíření, stroje o různé roboty, obraceče, montážní pracoviště, měřící mikroskopy, pokud standardní kamera nestačí. Můžeme měřit struktury pomocí laserových náměrů. Je možné zařízení doplnit o měření pomocí výřivých proudů. A to vše nám dává spoustu dat, které jsme schopni analyzovat. A tyto data se dají přímo použít pro řízení předchozích operací. V našem případě je to 24 vřetenový stroj, obráběcí stroj, kde můžeme rovnou říct operátorovi, nebo můžeme přímo na stroji provádět korekce některých nástrojů. Můžeme říct, nástroj už není možné dále korigovat a je nutné ho vyměnit. Milý operátore, prosím, vyměň ho. Je možné stanovit opotřebení kleštin, ale také je možné pracovat s prvky a kroky prediktivní údržby. Například výměna vřeten na základě akcelerometru a na základě házení. Ve společnosti Štoba, tak jak jsme tento stroj začali používat, tak jsme ušetřili 17 pracovníků vizuální kontroly. Přičemž ale pozor, to není 17 pracovníků, kteří by nyní přišli o práci. To je 17 pracovníků, které my vůbec nemáme, které my dlouhodobě nedokážeme najít na brněnském pracovním trhu. No a jaké je jiné použití tohoto stroje? To řešení je skutečně univerzální, takže se dá použít téměř pro cokoliv. Například ve skládenství. Vady skla, vezmete si úplně obyčejnou skleničku z obchodu, podíváte se na ní pod drobnohledem a hned vidíte, že na jedné skleničce, náhodně nalezené skleničce, můžete najít pět druhů vad, a to v tomto případě ve 12 výskytech. Můžou to být bublinky, může to být svraštění díky nestejnorodému chladnutí materiálu, přelitky. To stejné, to, co je uskla, dokážete najít i v plastikárenském průmyslu. Můžete najít problémy při potisku, ať už tampónový tisk nebo jakýkoliv jiný. Může se vám stát v případě tampónu, že vám ta poduška praskne může se vám stát, že tam máte statickou elektřinu. To vše je možné najít hned za tou operací, která to vytvoří a je možné podat hlášení tomu stroji, který to provedl. Mimo tamponový tisk je možné se podívat dále třeba i do elektrotechnického průmyslu. Při použití plošných spojů, tisk plošných spojů, vyleptání plošných spojů, pokovování plošných spojů, je možné měřit nebo sledovat i měřit množství tavidla, a pájedla a můžete odhalit i mnoho studených spojů nebo i, případné, nebo zkraty. V potravinářství je to stejné. Celkem často se stává, že máte stanovený obal, něco říká krabička, něco jiného říká víčko, něco jiného je v obsahu. Hned přímo v té výrobní lince při kontrole té výrobní linky je možné říct pozor, tady nám něco nesedí. Je možné tu linku zastavit, je možné upozornit operátory, je možné provést nějaký servisní zásah. E, mimo a samotný ten obál je možné se podívat na značení. I ty nejlepší tiskárny se mohou ucpat ghostem, mohou tam značit nevhodné údaje, nebo ty údaje nemusí být čitelné a podobně. To využití je obrovské. Mimo standardní běžný průmysl je možné se dívat i na mikroskopické vady, například mikroskopické vady povrchu, mikroskopické vady ploch a podobně. A od toho už není daleko ke zkoumání zbytkových nečistot, které pomocí tohoto řešení je možné dělat jak z laboratorních filtrů, tak i přímo na povrchu jednotlivých dílů. Můžeme se podívat pomocí mikroskopu například na nečistoty, které mohou mít například 5 mikrometrů ve své velikosti. Můžeme je počítat, můžeme s tím dělat jakékoliv další vyhodnocení potřebujeme. To, že jsme na správné cestě, se nám vrátilo i v hodnocení na Mezinárodním strojírenském veletrhu v Brně, kde jsme získali zlatou medaili v kategorii inovace v automatizační technice a Industry 4.0. No a všechny získané a ověřené, hlavně ověřené znalosti, je možné využít pro cokoliv, pro jakoukoliv stavbu strojů, pro jakoukoliv stavbu inspekčních a kontrolních automatů, které mohou fungovat, pracovat samostatně nebo mohou být zapojeny klidně do vaší výrobní linky. Záleží čistě na vás a na vaší představivosti. Pokud máte dotazy, můžete mě kontaktovat na telefonním čísle nebo na mailu michal.turexaminač.cz. Díky a Vážení příznivci nových technologií, vítám vás na konferenci Brno Industry 4.0. Připravil jsem si pro vás krátké, ale věřím pestré okenko do světa profesionálního 3D tisku. Pohodlně se usaďte, právě začíná. Pojďme se teď na chvíli podívat na aditivní výrobu, která hraje stále důležitější roli i v průmyslu 4.0. A také na několik nových technologií, které posouvají možnosti českých výrobců zase o kus dál. 3D tisk se v posledních dvou krizových letech osvědčil. Nakonec v mnoha oblastech jde už o zcela zralou výrobní technologii. Díky jeho nasazení se daří uvádět lépe přizpůsobené výrobky dříve na trh, často vede k výrazným úsporám ve vývoji i ve výrobě, dokáže pomoci s rozpadlým dodavatelským řetězcem. A i v českém průmyslu se promyšlená investice do 3D tisku dokáže vracet překvapivě rychle, nezřídka už v řádu několika měsíců. 3D tisk je tu s námi 4 desetiletí, byť se k nám masivněji probojovala až v posledních zhruba 10 letech. Podle starších průzkumů plánovala víc než polovina výrobních firem do roku 2022 aktivně 3D tisku využívat. Dvě třetiny z nich dokonce rovnou k výrobě finálních výrobků. Skutečnost je ale výrazně jiná. Například podle posledního šetření ČSU využívalo 3D tisk v roce 2019 pouze 6% firem. Ve výzkumu a vývoji asi čtvrtina, ve výrobě to bylo nejvíc, zhruba třetina. Pokusili jsme se proto zjistit, jak je tomu doopravdy. Abychom lépe porozuměli vývoji v posledních letech, připravili jsme vlastní průzkum mezi firmami z průmyslu a výroby ve čtyřech zemích střední Evropy, v čele s Českou republikou. Čísla a odpovědi zpracované profesionální výzkumnou agenturou ukazují zajímavá fakta. Situace v Česku se navíc viditelně liší od Slovenska i od Maďarska s Rumunskem. Rovnou 8 z 10 firem, kde už 3D tiskárny mají, je využívá opravdu intenzivně. Zástupci většiny těchto společností také odpověděli, že plánují 3D tisk v podniku dále rozšiřovat. Znají už jeho přednosti, dokážou je tak posoudit vůči rizikům. Vědí už, jak rychle se jim může vrátit potřebná investice. Tady je velký rozdíl oproti společnostem, které o 3D tisku teprve uvažují a neznají jeho přínosy. Zůstaneme-li u strojírenství a výroby, kromě prototypů se stále více tisknou funkční a koncové díly. Od náhradních dílů a nástrojů pro podporu výroby až po součásti, které slouží v dále prodávaných produkčních strojích posledních dvou letech se ukazuje výrazný trend rostoucího nasazení 3D tisku v největších českých podnicích. Už zde také nevýstačí s běžnými termoplasty či pryskyřicemi, ke slovu tak více přicházejí třeba odolné kompozity nebo kovy. Více zajímavostí najdete v kompletním průzkumu, bezplatně přístupném s odkazu na obrazovce. Aditivní výroba se také velmi rychle rozrůstá o nové technologie nebo o dostupnější verze těch dříve příliš drahých. Pojďme se aspoň na několik zajímavých teď chvíli podívat. Stezky konstruktéru podobného ražení, jako vidíte, asi znáte. Zvyšují se požadavky na materiálovú kvalitu, tvarovou složitost i velikost kovových dílů. Obrábění lec kde nestačí, s všudy kovovým práškem se pak na pracovišti také všude prát nechtějí. Co ste tak mohli vyrábět z té nejběžnější kovové suroviny, z drátu? Laserové navářování kovu to umožňuje. V tomto případě jde o technologii Meltio s 6 lasery o celkovém výkonu 1200W. Dokončovací práce jsou tu přitom jako u jakékoliv jiné kovové součásti. Tisková hlava jde umístit do běžné 3D tiskárny, do vašeho stávajícího CNC stroje, takže v jednom technologickém kroku zvládnete aditivní i subtraktivní výrobu, stejně jako nakonec robotické paže, která boří rozměrová omezení a přináší konstruktérům tolik potřebnou tvarovou svobodu. Tisknete z běžného dostupného kovového drátu, z dvojice drátu nebo i z kovových prášků, ale kdo znáte obtíže s jemnými kovovými prášky, od pořízení přes skladování a recyklaci až po manipulaci v ochranných pomůckách rádi se jim asi vyhnete, pokud to jenom trochu jde. A jak je to s materiálovou kvalitou takových vytisků, Není lepší ověření než u zákazníka, který takovou technologii dokáže využít na doraz. Laserovým navařováním připravené vzorky jsme proto poskytli inženýrům od společnosti TECPA, známé výrobou náročných součástek pro přístrojovou techniku. Ověřili jejich špičkové materiálové vlastnosti bez kazu a bez porozity. Potvrdili mimo jiné, že sú vhodné i pro aplikace ve vysokém a ultravysokém vákuu. Když už sme u a prášku, podívejme sa aspoň krátce na ty nylonové. S nimi se pracuje mnohem pohodlnejšie než s kovovými, sú obvykle hrubší a nebudou sa vám třeba snažiť vznítiť pred očima. Nevím, zda se si všimli, že dnes třeba už kompletně vybavené pracoviště pro nezávislou aditivní výrobu funkčních dílů z nylonu vybavíte, aniž byste museli investovat miliony korun. Příkladem je značka, kterou asi znáte spíše jako průkopníka stolního a dnes už i velkoformátového 3D tisku z Priskyřic, americký Formlabs. SLS, neboli selektivní slinování laserem, je tak dostupné i menším týmům, konstruktérům, designérům, zakázkové výroby a podobně. Při pořízení kompletní technologie se dnes můžete z rezervou do 900 000 korun, včetně čistící stanice. Díly z nylonu mají charakteristický sametový povrch, překvapí mechanickými vlastnostmi a konstruktéři ti si u téhle technologie užívají tvarovou svobodu při navrhování složitých dílů. Tady totiž nepotřebujete dočasné podpěry. Tisknutý díl podepírá okolní prášek a 70% nevyužitého prášku lze přitom v nekonečném počtu cyklu používat znova. O mísení se postará čistící stanice. To je ono větší zařízení vpravo nahoře. V provozu vystačí ten s jedním hned pro několik tiskáren. Vytisky jsou po očištění od prášku vhodné pro celou řadu povrchových úprav, včetně nanášení barev. A cena za materiál je zde opravdu zajímavá jak dokládá pár příkladů od kolegu z Pražského aplikačního centra 3D tisku, kde je i tahle technologie v provozu a k vidění. Krátce se ale zastavme ešte u jedné technológie, oblíbené nejen v automobilkách, ale i inde napříč průmyslem. Sú to kompozity se vkládanou spojitou výstuží z uhlíkového, kevlarového či skelného vlákna. Díky svým výborným mechanickým vlastnostem nahrazují obrobky třeba z konstrukčního hliníku. Kompozitní technologii Marforge. Nakonec najdete třeba ve škodě Auto na oddělení údržby po boku profesionálních dvoumateriálových tiskáren na termoplasty. Úspěšně zde slouží k výrobě lehkých, pevných a velmi houževnatých dílů, jako je třeba díl pro hlavu robota na obrázku. Nakonec právě ve spojení s robotickými pracovišti jsou kompozity úplně ideální. Skvěle se hodí, ale také kdekoliv v rámci podpory výroby a udržby. V libereckém VUTS využívají výhod kompozitu už několik let, třeba u zařízení pro osazování a kontrolu palivového potruby automobilu Porsche. Odolné výtisky, vystužené spojitým vláknem, nahrazují původní modulární bloky z hliníku. Můžete je vidět na obrázcích, kompozity jsou ty tmavé přinášejí celou řadu výhod. Úsporu času, mnohem nižší náklady, nepoškozují se tak snadno a také neškrábou zakládané díly, což je velmi důležité. Bavíme-li se o lehkých a pevných kompozitech, nemůžu nezmínit spolupráci se závodními týmy univerzit. Za všechny menujme aspoň CTU Lions, kde jsme z kompozitu připravovali kritické díly pro akumulátorové bloky jejich závodní elektromotorky nebo třeba s Technickou univerzitou v Liberci na pedálech pro závodní speciál Mezinárodní soutěže studentských formulí. Mimochodem, letos se kompozity se spojitou výstuží stanou ještě větším tahákem i pro nejnáročnější oblasti výroby. Velká 3D tiskárna FX20, kterou jsme si mohli nedávno poprvé prohlédnout naživo na německém Formnextu, totiž zboří další bariéry. Spojitou výstuží bude možné spevnit i velmi odolný ultrapolymér Altem. To vše v aktivně vyhřívané komoře o velkém tiskovém objemu 52 na 40 na 40 cm. Ale pojďme zpět do žhavé současnosti. Krize v dodávkách součástek a náhradních dílů zasáhla některá odvětví velmi tvrdě, zdaleka nejen automobilky. Kromě prototypů lze ale velmi účinně tisknout také plně funkční díly, třeba ty pro přímou podporu výroby. Z kovů, zmíněných kompozitů, z ultrapolymerů a dalších materiálů. Podívejme se na pár příkladů. V zámořském provozu jedné nejmenované pro evropské automobilky třeba řešili nedostatek svářecích trnů z čisté mědi. Protože si je potřebovali vyrábět a měnit podle provozu a nečekat na dodávky přes oceán, vyzkoušeli 3D tisk z čisté mědi. Výsledky na technologii Marforge Metal X předčili očekávání a zkrátili dodací lhuty o 12 týdnů. Ale zůstaňme ještě u mědi. V kalírně Meduna používají našich výtisků k indukčnímu kalení součástek, Klasicky ohýbané profily u malých průměrů už nelze připravit, různě se bortí a podobně. Díky Metal X se z tiskne samotný induktor a rozvodové kanálky jsou s ním pak spojeny pájením. Induktory mají dva kanálky, pro chlazení induktoru a chlazení dílu ostřikem chladicí kapalinou. Stěna mezi kanálky je pouhý 1 mm. 3D vytisk z mědi vyhověl výborně. Kanálky mezi sebou vůbec neprosakují. Jak výhodné může být využití 3D skenování a 3D tisku z kovu, ukazují také šikovní restaurátoři. Díly do starých vozů a motorek už dávno nikdo nevyrábí. Dokumentace zmizela v prachu dějin. Vytisknout karburátor pro veterána z meziválečné éry je daleko snažší, než jej vyrobit tradičními technologiemi. Tady se tisklo z nerezové ocely. Ale také v Česku máme velmi šikovné inovátory a restaurátory. Konstruktérovi Štěpánu Bernému pomáhal 3D tisk z kovu na tiskárně Metal X od Marforge. Vrací život automobilovým, motocyklovým i leteckým veteránům. Zajímavá byla třeba výroba repliky karburátoru z nerezové ocely. Ale vraťme se teď k taveným termoplastům, pokládaným po vrstvách přes nahřátou trysku pořád ještě tvoří nejpoužívanější skupinu materiálu na světě a vývoj nových směsí přináší úplně nové možnosti. Jejich fyzikální vlastnosti dokážou překvapit, ať se to samozřejmě potom projeví také na ceně materiálu. Zpracování těch nejnáročnějších termoplastů už vyžaduje speciální 3D tiskárnu, mimo jiné s vysokou a stabilní teplotou v tiskové komoře. Inak nedojde třeba ke krystalizaci materiálu a vytisky z velmi drahého materiálu jsou pak prakticky k ničemu. Jak dokáže tisknout třeba pík, vám sice bude tvrdit kde který výrobce, je však dobré být zde na pozoru. Tiskárna, která si i s těmito nejnáročnějšími materiály poradí, nesuš ale také není pro podniky nijak nedostupná. Třeba finská Minifactory Ultra má i automatickou certifikaci každého vytištěného dílu, z pohledu precizních podmínek, které byly při jeho tisku. Aspoň jeden příklad. Finští výzkumníci připravili z ultrapolymeru lehké díly. Nahrazují ty kovové pro komunikační satelity mířící na oběžnou dráhu. Povšimněte si odlehčujících výplní. Tiskne se opravdu jen to, co má nějakou funkci. Každý kilogram vynesený na oběžnou dráhu je totiž velmi drahý. Tištěné díly přitom odolávají extrémním podmínkám, přetížení a 6G, vibracím při startu, elektromagnetickému záření v kosmu. Ale pojďme se vrátit k profesionálnímu základu, ke stolním 3D tiskárnám z termoplastu. Přestávají se řešit papírové parametry, které snesou opravdu ledasco. Zájem výrobců směřuje především k vlastním vytiskům k jejich vlastnostem, spolehlivosti a opakovatelnosti výroby. 3D tiskárny, dokonce i ty kvalitní stolní, už dávno nejsou izolovaným nástrojem pro nějaký gang zasvěcených zašity někde v podnikovém kumbálu, ale stávají se součástí podnikové výrobní platformy. S řízeným přístupem týmu uživatelů k farmě tiskáren, s digitální knihovnou předem připravených dílů, se sdílenou tiskovou frontou, s tiskem na dálku a podobně. To vše už tu přitom dávno je a velmi dobře funguje. Asi dnes už nikoho neohromí, jak moc je 3D z nástrojů a upínek z termoplastu prakticky i v automobilové výrobě. Přesné dvomateriálové tiskárny navíc dokážou perfektně využít třeba ve vodě rozpustných podpěr pro tvarovie složité díly. Jednoznačným trendem je ale propojení takovýchto tiskáren do podnikové platformy, se sdílenou knihovnou dílu. Třeba ve Fordu vyvinuli montážní přípravky a nástroje v německém kolíně a zdat je pak tisknou operátoři v kterémkoliv vzdáleném provozu. Přímo na míru, podle provozu, podle toho, co potřebují pro další den. Mimochodem, podobně to funguje také ve společnosti Gerhard Schubert, což je světová jednička na trhu balících zdrojů se vkládáním zhora. Tam šli ještě dál, Jejich zákazníci si sami tisknou požadované nástroje a díly z digitální knihovny výrobce přesně ve chvíli, kdy je potřebují. Rozšiřují si tak možnosti svých výrobních linek v tom, kterém provozu, podle toho, který produkt ten den zrovna balí. I tady ještě použili vlastního řešení digitální knihovny. Ta je ale dnes dostupná třeba ke každé stolní tiskárně Ultimaker už v rámci podnikového balíčku. Zvyšuje se propustnost výroby, Software umí řídit tiskovú frontu, správu uživatelů a jejich týmu, zabezpečení citlivých dát. Že je pak snadné uřídit třeba 60 tiskáren na jednom místě, prokazuje třeba výukové centrum francouzské armády v Bourges. Technici zde připravují díly pro armádní vozidla a jejich servis. Pokud letos ve firmě uvažujete o zavedení či rozšíření 3D tisku, Mám pro vás alespoň několik doporučení. Tak jako neexistuje jeden univerzální materiál na vše, nenajdete ani takto univerzální 3D tiskárnu. Vždy je nejlepší vybírat podle konkrétního projektu, na kterém se vám investice rychle začne vracet a danou výrobní metodu formou 3D tisku si velmi snadno osaháte. Nakonec velmi pravdepodobne to do budoucna nebude vaše poslední 3D tiskárna, ani poslední 3D tisková technologie. Určitě si vyzkoušíte různé metody 3D tisku pro podnikové prostředí. Zaměřte se na kvalitu, opakovatelnost i spolehlivost aditivní výroby. 3D tisk nemá ambici nahradit tradiční technologie výroby tam, kde excelují, ale dokáže je třeba výborně doplnit a přinést zcela nové možnosti. Za necelou půl hodinku není v mých silách vám ukázat vše zajímavé. Přijďte se proto podívat třeba na náš web, kde jsme pro vás připravili obrovské množství případových studií z Česka zahraničí na jednom místě a v češtině. Hned vedle najdete také mnoho původních českých webinářů, které ukazují různé i vzájemně si konkurující technologie 3D tisku a 3D skenování. Na závěr vás ještě rád pozvu do pražského aplikačního centra 3D tisku. Tam si můžete osahat nejpestřejší nabídku 3D tiskáren i 3D skenerů. Hezky v provozu a na jediném v místě. Děkuji vám za pozornost a už teď se těším na příští setkání. Naschledanou. Dobrý den. Moje jméno je Ondřej Ubrecht a jsem business development manager ve společnosti NTT Česká republika. A dneska vám řeknu něco o privátních 5G sítích. Vlastně, co je nového v 5G sítích a co 5G sítě přinášejí, tak sítě páté generace je vlastně nový standard mobilní komunikace, který bude využíván v následujících letech architektúra se mění ze standardní monolitické na tzv. service based. To znamená, že v těchto sítích můžete provozovat spoustu aplikací a služeb. Tyto sítě mají ponovu software definovaný přístup, to znamená, že vše je přizpůsobeno tomu, aby na nich mohly běžet různé aplikace a další věci. jsou určitě dizajnované proto, aby v těchto sítích běželo podstatně více ale opravdu podstatně více e, připojení, to znamená větší hustota lidí a za, zařízení připojených do sítě na e, kilometr čtvereční, mají podstatně vyšší přenosovou rychlost a tzv. Tak, hustotu vlastně e, těch, těch, jednotlivých připojení a velmi nízkou latenci. Tyto sítě budou e, jak veřejné, tak privátní, využívány ke spoustě nových aplikací a vlastně nových, e, nových možností. To, to počíná například přenosem UHD videa nebo 3D videa, hraním 3D her, které jsou v cloudu pro víc uživatelů. Možnost takzvaným slicingem sítě, kde můžete vlastně přidělovat jednotlivým uživatelům jejich část spektra. To znamená, že vlastně jednomu uživateli můžete vydělit jeho připojení a to už není v rámci té jednotlivé buňky sdílené a má garantovanou přenosovou rychlost. Díky nízké latenci je tato síť vhodná také pro autonomní vozidla a různé autonomní systémy, kde si představíte vlastní vozidlo, tak to má spoustu kamer různých senzorů na sobě a řídící, řídící, systém, ten je v cloudu. Auto, tento, toto vozidlo, automobil nebo řekněme, řízená ještěrka ve skladu posílá do toho řídícího systému všechny údaje ze senzorů a kamer a ten to zpátky posílá povoli kam a kde může cestovat. V neposlední řadě se je dobré nezapomenout na tzv. IoT, což je internet věcí, což je jak vlastně využití pro uživatele, tak například pro obrovské senzorové sítě, které poskytují nepřeberné množství dat. Pokud se podíváme vlastne na uh, frekvence, které jsou pro tyto sítě využívané, tak zde platí standardní fyzikální zákony. To znamená, čím nižší frekvence, tím větší pokrytí, tím větší oblast pokrytí, ale samozřejmě tím uh, nižší rychlost. Takže v rámci 700 MHz, kde si určitě všichni vzpomínáte, že, uh, ty, že tyto kanály byly uh, uvolněné televizním vysíláním, tak tam jedna buňka. Má je to vidět na tomto grafu poměrově, mnohonásobně větší pokrytí než ty frekvence vyšší. Ale přenosová rychlost je mezi 10 až 150 megabity za sekundu. Samozřejmě ale stále zde platí ta velmi nízká latence. Frekvence, které jsou přímo určené v rámci norem pro 5G sítě, tak to je 3,3 až 3,8 GHz. Kde dosahujete rychlostí běžně od 100 megabitu do 1,5 gigabitu. V rámci těchto, těchto kanálů, tak tam momentálně existuje velké množství zařízení, které právě podporují na těchto kanálech 5G. Takže pokud privátní síť postavíte v těchto pásmech, nebude, nebude problém sehnat koncová zařízení, která toto 5G budou podporovat platí zde, že síť můžete nastavit podle jejího využití. Takže buď to máte symetricky upload ten download, oboje stejnou rychlost. Veřejné sítě většinou budou mít vyšší download a nižší upload, protože download v sítích je vždy ta větší část toho přenosu a pro privátní sítě, kde budete mít různé kamerové systémy, různé platformy, které vám budou posílat obrovské množství dat, to můžete zase udělat obráceně a dát upload mnohonásobně větší než download. To nejvyšší pásmo, tzv. milimetrové vlny, 26 až 28 GHz, tak to spíš jsou point-to-point -point komunikace, neboli bývalé radiorelejové spoje tam dosáhnete rychlosti od 400 megabitů do 20 gigabitů, ale jde to pouze na přímou viditelnost. Tento signál už dokáže odrušit, odstínit prakticky vegetace, cokoliv. Takže to je do budoucna spíš pro delší přenosy a vlastně pro, právě pro náhradu některých těch pevných připojení. V rámci architektury srovnání 5G a 4G sítě, tak největší rozdíl je, že 4G nebo řekněme LTE je monolitická architektúra, kdežto sítě páté generace sú service-based architektúra. To znamená, že opravdu tato architektúra je dizajnovaná pro služby. Sú jednotlivé sieťové služby, síťové funkce, ktoré jsou vlastně programy běžně, běžné komunikace klient-server, ty dokáží mezi sebou navzájem komunikovat, poskytovat si služby navzájem. Takže jako jeden z příkladů může být, že síť dokáže lokalizovat jednotlivé uživatele, nebo řekněme ty autonomní vozidla, a pro jejich řízení poskytovat informace o poloze. Komunikace mezi těmito softwary už a systémy probíhá, probíhá vlastně na úrovni API a jsou to jednoduchá API volání. Takže ten design a samozřejmě těchto služeb a těchto funkcí může mít v jedné síti i v jedné privátní 5G síti nepřeberné množství. Proto ta síť se většinou nedizajnuje už na jeden jediný, na jednu jedinou funkci, ale na pokrytí všech nezbytných funkcí s možností rozšíření do budoucna. V rámci licencovaného, licencovaného spektra tam jsem se už zmínil na předchozím slajdu, že máme těch 3,3 až 3,8 GHz, a v rámci infrastruktury zejména v České republice budou 5G sítě, jako jedny z prvních i privátní, když to 4G sítě a ty, niž, ty nižší generace to byly většinou veřejné veřejné mobilní sítě. Dat, uh, rychlost prenosu dát je v 5G vyšší a uh, v tých point-to-point uh, milimetrových vlnách je opravdu uh, zásadne vyšší než uh, kdekoliv inde. A vlastne 4G sítie ani takto vysokých frekvencí nedosahujú. Uh, v rámci... Uh, v rámci modulace tak uh, máte tam podporu v 5G síti multiple input, multiple output, což uh, zase zvyšuje uh, možnosť, uh, zvyšuje rychlost datového přenosu pro jednotlivé uživatele, pokud je to tam využito. A v rámci kanálu, tak uh, tam ideální v 5G síti je kupo uh, pro privátní sítě mít minimálne uh, 100 MHz blok nebo 100 MHz pásmo. NTT má uh, svoje, pri, svoje vlastní řešení privátních 5G sítí, které dokážeme nasazovat uh, po, uh, po celém světě i v rámci České republiky. Toto řešení je kompletně vlastne pod kontrolou uh, každého zákazníka, to znamená, že žádná část komunikace ne, uh, neběží někde do cloudu uh, do, uh, operátora a podobně. Takže zákazník tam má svůj firewall, veškeré, veškerá své zařízení a všechno je vlastně, pokud si to přeje u nich v datacentru. Toto řešení má, je jednoduše integrovatelné a dokonce ho díky našim SIM kartám dokážeme integrovat nebo propojit i částečně s veřejnými sítěmi. Takže pokud se podíváte, jak jsme schopni toto řešení postavit, tak v případě klientů, kteří mají nejenom jednu, ale víc lokalit s privátní 5G sítí, tak my uh, mu dokážeme dodat naši vlastní SIM kartu, která má uh, dvě, uh, dvě zjednodušeně řečeno dvě telefonní čísla. Jedno telefonní číslo, tak to je pro zákazníkovo uh, 5G, pro jeho privátní 5G síť, takže jeho privátní SSD, a potom mu dáme SSID pro veřejnou síť. Díky tomu, že NTT, virtuální operátor, má smlouvu s více než dvěma sty mobilními operátory po celém světě, tak, napríklad tak například kontejner, který vyrazí, když ukážu v předchozí slide, z jedné lokality, tak je v rámci toho skladu v komunikaci v kontaktu s jeho privátní 5G sítí, tam reportuje svůj stav, všechno o něm vidíte. Potom, když je někde naložený na kamion, na vlak, tak se připojí do jakékoliv dostupné veřejné 4 nebo 5G sítě, zase na tu druhou mobilní identitu. A když dorazí postupně v rámci handoveru, změní, změní své poskytovatele veřejné, veřejné mobilní sítě, a pak na koncové lokalitě se zase připojí do té privátní 5G sítě. Což vlastně umožňuje opravdu uh, NTT SIM karta, která je dostupná i pro české zákazníky a samozřejmě pokud se zákazník dohodne s českým operátorem, tak tam nemusí být uh, NTT telefonní číslo, uh, SSID, ale může tam být uh, zákazníkovo, které má od českého, do, uh, od českého uh, operátora. Základním blokem tohoto je IMSI uh, orchestrátor, který vlastně na té, na SIM kartě z ní dělá duální SIM kartu, kde má uh, jedno to dedikované číslo pro svoji privátní 5G síť a to druhé, tak uh, to je vlastně pro ty veřejné sítě. Jak vypadá takové, uh, taková 5G síť uh, technicky? Jaký hardware uh, je tam potřeba, nebo tam můžeme využít? tak tady vidíte, že tu není nic složitého. Jsou tam běžné různé tři druhy 5G antén, směrová, šestsměrová a podobně. 5G anténa je připojená do 5G rádiových jednotek. Každá ta rádiová jednotka má jednu 5G anténu. Potom tam je baseband unit, což je vlastně run kontroler, to, tento kontroler, tak ten zvládne 4 až 8 tých rádiových jednotek, což väčšinou stačí pro pokrytí relatívne veľkého území. No a úplne napravo vidíte Packet core, který môže fungovať zálohovaně v klastru tří serverů, nebo ako standalone řešení, ako jeden server. Takže toto je vlastne hardware, ktorý umožňuje zprovoznit 5G síť. Tak tady vlastne vidíte, jak, jak, jak vypadá, high level vlastně ta architektúra privátní 5G sítě, která je vlastne integrovaná do uh, lanky. Dole vidíte krásně enterprise network, což je vlastně vaše lancíť. V levé části tak uh, tam je uh, ta rádiová část, takzvaná uh, radio access network RAN, která se skládá, jak jsem říkal na předchozím slajdu, z antény, rádiové jednotky a uh, kontrolleru. Pak v pravé části to už je vlastně ta kórová síť, tak tam je připojený paket core. Potom dál uh, jsou tam připojené samozřejmě business aplikace, uh, nějaký DHCP server a je tam uh, autentifikace, takže RADIUS a podobně. A uh, potom uh, komunikace dál samozřejmě může fungovat přes firewall pomocí uh, sd 1 uh, MPLSky nebo internetového připojení dál uh, do sítě, kde v síti teda my nabízíme v našem řešení cloudový SIM management. Tady je krásně vidět, vlastně jak může vypadat to fyzické zapojení, fyzické propojení 5G zařízení s klasickou lancítí, kde, když to vezmu zprava, tak máte dvě antény všesměrové, připojené do dvou rádiových jednotek, ty jsou Připojený do basement unit, to znamená do kontroleru rádiového. Ten je připojený přes standardní nebo standardní Switch doporučujeme switch s nízkou latencí, to znamená datacentrový Switch, třeba z portfolia SISka určitě splní očekávání řada Nexus. Tak to, přes takovýto Switch je to, je to propojené do paket core, -u. tady v tomto případě je to Stantalon Packet Core. Dál levo už je lanka zákazníka. Modře vlastně probíhá komunikace managementu. Potom samozřejmě zeleně tak je tam komunikace mezi tou 5G sítí a vlastně těmi koncovými zřízeními a paketkórem. Černě je tam komunikace pak z paketkóru dál vlastně do, do lancítě. Nahoře nad paketkórem je server, který slouží vlastně, můžete si to představit jako fyzický, může to být fyzický server, nebo to může být virtuální instance v VMwareu a na tomto serveru nebo na těchto serverech mohou běžet aplikace, které potřebují co nejnižší latenci. Jako nejlepší příklad uh, uvedu uh, řídící systém uh, jakýchkoliv autonomních vozidel, kde je potřeba nízká latence a vlastně ten řídící systém přes tu, uh, 5G síť uh, dodává všechny příkazy, jak se autonomní vozidla mají pohybovat a opačně vlastně dostává od nich informace z jej, ze všech jejich senzorů. Uh, segmentace v této síti, tak uh, ta, vám uh, se říká takzvaný slicing, tak běžně můžete tuto síť segmentovat vlastne na základě využití a na základě toho jak máte postavené VLANy ve vaší síti dál a samozřejmě můžete řešit sesovačka nad jednotlivými aplikacemi na základě standardních metrik jako je latence jitter a ztrátovost paketů kde třeba právě ty autonomní vozidla potřebují co nejnižší latenci a co nejnižší ztrátovost paketu, co nejlepší jitter. Tady je vidět, jak probíhá ta, jak vlastně vypadá segmentace a komunikace s, v, rámci, v rámci integrace v té sítě, té 5G sítě a LAN sítě, kde Vidíte jednotlivé segmenty a post, vlastně tak 5G pakétkor funguje něco jako bridge, který převádí klasické VLANy na, na slicing vlastně na, straně, na straně té 5G sítě. Kde ještě chci zmínit, že vlastně děláme integraci a spolupráci 5G sítě s wireless kontrolerem pro Wi-Fi 6, což vlastně do budoucna Wi-Fi 6 by se měla stát nedílnou součástí těchto řešení. A už nyní naše řešení podporuje vlastně handover mezi 5G sítí a Wi-Fi 6. Handover spočívá v tom, že do Wi-Fi sítě se autentifikuje přes, to je přes standardní rádius server pomocí vašich credentialů a do 5G privátní 5G sítě s uh, pomocí vašeho telefonního čísla, ale uh, když uh, to zařízení, zjednodušeně třeba řeknu příklad mobilní telefon, tak uh, se objeví na té Wi-Fi síti, tak se do ní normálne autentifikuje a potom se spojení navázáno, tak vlastně může být ta datová komunikace převedená právě pod uh, tu Wi-Fi síť. Je ve vývoji a očekáváme to tak uh, během jednoho roku, k nasazení, že pôjde se autentifikovat do Wi-Fi sítě pomocí SSID, tedy telefonního čísla, které toho privátního telefonního čísla, které jsem uváděl na slidech předtím. Tak, děkuji vám za pozornost. A v prípade akýchkoľvek dotazů mě neváhejte kontaktovať na mém e-mailu, rád vám je zodpovím. Prípadne môžeme spolu rozebrat možnosti nasazení privátní 5G sítě u vás. Takže, dobrý deň prajem, dovolte mi na úvod sa predstaviť. Moje meno je Hagera Ľubomír, som obchodný zástupca spoločnosti ASECO CIT. A v dnešnej téme vám nasledujúcu polodinku sa pokúsim troška približiť riešenia pre logistiku s použitím digitálnych nástrojov, konkrétne riešenia Digital Twin v logistike. Ešte predtým, ale ako začnem rozprávať o nejakých tých digitálnych technológiách a riešeniach, tak by som vám rád povedal niečo o našej spoločnosti, o spoločnosti ASECOCEIT. Prinášame na trh moderné technologické riešenia s cieľom implementovať a zabezpečiť kontinuálny rozvoj pri optimalizácii, efektívnom riadení a vytváraní nových, nielen pracovných príležitostí, ale aj nových efektívnych metód na optimalizáciu a implementovanie digitálnych technologických riešení v koncepte Industry 4.0. Okrem toho, že len vyvíjam alebo... Ne, nielenže len vyvíjame, ale v podstate implementujeme tieto technológie. Pôsobíme v segmente, ako je napríklad logistika, takisto procesy, výroby, v podstate čokoľvek, kde sa nachádza nejaký manuálny systém výroby a optimalizácie. Transformujeme výrobné podniky do tzv. smart podnikov alebo tzv. smart riešení kde sa pokúšame navrhnúť spolu so zákazníkom nové a efektívnejšie riešenia, vytvoriť tzv. smart podnik a dostať do obrazu reálne dáta z výroby, aby zákazník vedel, čo sa deje v tej výrobe, aby vedel vhodne reagovať na vzniknuté kolízie, takisto aby vedel v podstate riešiť chyby alebo riešiť defekty, ktoré vznikajú z tejto výroby a implementovať následné riešenia v tomto koncepte digitálneho uh, svetu alebo, z tohto, alebo tzv. aj virtuálneho uh, svetu. Uh, spoločnosť CED, uh, asi ako CED, bola založená v roku, 98, uh, v roku 1998 uh, tromi uh, profesormi zo Žilinskej univerzity s cieľom zaviesť digitálne technológie, ktoré majú pomáhať výrobným podnikom efektívne a... Uh, rýchlo vedieť, naplánovať budúci stav, zlepšiť efektívne riadenie tokov, manipulácií logistických tokov a tak ďalej a tak ďalej. Zhruba náš Consolidated revenue je okolo 20 miliónov eur. Momentálne máme zamestnaných okolo 280 zamestnancov na trvalý pracovný pomer. Naš, naše stredisko je priamo v Žiline, kde je teda naša centrála. Máme dve vysunuté pobočky v Bratislave, a v Mladej Boleslav v Českej republike, kde v podstate zabezpečujeme e, veľké projekty pre automobilový sektor. Prevažne e, priemysel, v ktorom sa pohybujeme, je tvorený z väčšia automotív, takisto ten elektrický priemysel, priemysel inžinieringu, ale takisto aj nejaký, tá, nejaký ten spotrebný, ako je consumer goods, healthcare a v podstate ďalšie oblasti, aj toho, toho verejného sektoru. Takže není to len o tom e, výrobnom priemysle v tom automotive, ale v podstate sa snažíme expandovať do akéhokoľvek priemyslu, e, či už sú to výroby okien, potravinársky priemysel, chemický priemysel a tak a ďalej a tak ďalej. E, sme členom ASECO Group od roku e, 2017. Tým pádom e, aj naša spoločnosť už momentálne figuruje na trhu ako ASECO CEIT. Aby som troška sa posunul ďalej a prešiel k tomu, čo je to hlavné portfólio našej, našej spoločnosti, pokúsim sa to veľmi jednoducho vysvetliť v takých troch základných bodoch. Prvý bod je vlastne, sú to AGV systémy, je to v podstate z našej dielne, kde vyvíjame vlastný, vlastné riešenia na automatizovaný prenos materiálu pre intralogistiku, to znamená akýkoľvek pohyb materiálu, ktorý sa zabezpečuje v rámci intralogistických procesov, ale dneska už aj nejakých semi-outdoorových alebo outdoorových procesov, dokážeme zabezpečiť automatizovaným procesom alebo tzv. Autom automatizovanými ťahacími vozidlami, ktoré v podstate vyhotujeme v nejakých troch základných riešeniach. Je to podbiehací modul, teda podbiehací AGV ťahače, potom sú to samotné, ťahače, ktoré dokážu ťahať daný materiál a potom je to vysokosťvižná alebo nízkosvižná technika, to znamená uh, systém AGV, ktorý dokáže zobrať paletu, zaskladniť uh, do nejakej výšky a preniesť z bodu a do bodu. B. Samozrejme, ďalšie je potom riešenia, ktoré špeciálne urobíme na mieru tomu zákazníkovi, to znamená nejaká výrobná platforma, ktorá je priamo na tom AGV vozidla alebo nejaká úprava alebo tak ďalej. Uh, ďalšia oblasť je optimalizácia logistiky a, a samotnej výroby s pomocou implementácie digitálnych riešení. To znamená, že pozrieť sa na ten výrobný proces, oskenovať priestor do 3D prostredia, implementovať zmeny procesné v layoute, vytvoriť nový konceptuálny layout, pozbierať dáta a implementovať ich do digitálneho rozhrania. Či sú to výrobné dáta, dáta z logistiky, o procesoch, akékoľvek v podstate skladové, skladové informácie, Transform, transform, transformovať ich do digitálneho prostredia a na základe toho dokážeme to optimalizovať následne nie len tie logistické toky, ale aj toky, čo sa týkajú produkcie a výroby. A zvyšiť tak efektivitu, odstrániť nežiaduce prestoje alebo nejaké plýtvania, ktoré môžu vznikať v týchto, v týchto procesoch. Takže to v podstate riešime v tej druhej oblasti, čo je v podstate najväčšia oblast na digitalizáciu a optimalizáciu tejto logistiky a produkcie. Z tejto oblasti vám budem ďalej predstavovať aj riešenia toho digitálneho dvojčaťa, konkrétne v projekte VELUX a ďalšie projekty, ktoré sme realizovali v logistike. Ďalšia a posledná oblasť nie, ale najmenej dôležitá, aj keď je síce posledná, je to automatizácia a inžinierské služby. To znamená, že automatizácia výroby cieľom je vyrábať jednoučelové zariadenia na mieru a požiadavky zákazníka a implementovať inžinierske služby s cieľom kontinuálneho, kontinuálneho rozvoja nových technológií a ísť do takých oblastí, ako je odlučňovanie napríklad výrobných procesov, identifikácia napríklad stlačeného vzduchu, reverzné inžinierstvo, 3D skenovanie, 3D tlače a rôzne ďalšie inžinierske služby, kde dokážeme pomôcť tomu zákazníkovi aj v iných špecifických procesoch, ktoré môžu nastať v tejto výrobe a v tomto uh, segmente uh, optimalizácie. ste mohli vidieť na tomto, na tomto, videu, čo znamená tá digitálna transformácia, že není to v podstate len mať nejaký 3D priestor, ale začína to od nejakého plánovania optimalizácie. To znamená, že vytvoriť nejaký layout, vytvoriť to plánovanie, simulácie, následne implementovať to, čo sme vytvorili v tom prvom kroku, to znamená implementácia tých konkrétnych layoutov implementácia ťahacej alebo logistickej techniky a v neposlednom rade digitálne dvojča. Už nebudem zachádzať do iných tém a budem sa dneska venovať už iba digitálnemu dvojčaťu, ktoré v podstate pozostáva z viacerých prvkov, ktoré ste aj vo videu, vo videu mohli robiť, ako je napríklad monitorovanie, systém predikcie, systéme umelej inteligencie. Čo ale ten pojem digitálne dvojča znamená? Mnohokrát ste to už isto, isto počuli, je to, je to známy pojem z priemyslu, z výrob, ale čo je, čo je jeho reálnou podstatou? U nás, u nás v spoločnosti už niekoľko rokov rozvíjame tento koncept smart factories, tzv. smart výrobných podnikov, kde v podstate zavádzame tieto digitálne riešenia s cieľom spojiť digitálny, reálny a virtuálny svet do jedného prostredia, navzájom ich poprepájať a zabezpečiť tak neustálu informovanosť pre ten výrobný sektor o tom, čo sa deje v tej výrobe, ako reagovať na vzniknuté problémy alebo ako reagovať na vzniknuté poruchy vedieť jednotlivé scenáre, čo, kedy, ako použiť a vedieť to implementovať do toho reálneho prostredia. Takže keď to veľmi rýchlo zbehnem, tak v podstate reálne prostredie alebo real faktory v podstate reprezentuje akýkoľvek výrobný segment, ktorý sa môže nachádzať v tej výrobe. To znamená uh, palety, materiály, pohyb logistické techniky, operátory, výrobné linky, informácie z výrobných liniek. V podstate všetko to, čo sa nachádza v tom reálnom prostredí, je potrebné na to, aby ste mohli plánovať výrobu a reálne vykonávať to samozrejme, túto činnosť. Druhá oblasť je virtuálne faktory alebo data representation, kde dokážeme tieto data reprezentovať pomocou smart senzorických sietí v reálnom čase. Tým pádom vieme povedať, kde sa čo nachádza, v akom je to stave, kde vzniká porucha a naspäť tieto dáta posielať do digitálneho rozhrania, do Digital Factory, do tzv. 3D reprezentácie, čo je nadstavbový systém, ktorý dokáže pracovať nielen s 3D rozhraním, ale zároveň dokáže uh, zabezpečiť všetky dáta, ktoré sú potrebné z výroby, ktoré museli byť manuálne zadávané, či sú to už výrobné, uh, výrobné plány, logistické plány, nejaké smed rozdelenie a tak ďalej a dokáže spojiť tieto informácie z výroby, dokáže spracovať informácie z toho reálneho stavu, to znamená, že čo sa reálne deje, na základe toho nastaviť vhodný scenár pre implementáciu alebo optimalizovanie ale tzv. factory prototyping a dokáže teda pomôcť a uľahčiť rozhodnutie čo implementovať do toho reálneho prostredia, ako odstrániť alebo ako reagovať na dané poruchy, čo keď nám bude chýbať operátor, keď vypadne nejaká logistická technika, keď sa poškodí materiál, keď príde požiadavka na zvýšenie efektivity výroby alebo na nejakú kvalitu dohľadávanie chybných materiálov na základe kvality. To sú všetko nástroje, ktoré dokážeme implementovať spolu so zákazníkom a vytvoriť tak jednotlivé riešenie, tzv. digital Twin, ktoré v podstate končí tým, že sa implementuje do toho reálneho prostredia, ale zároveň stále pokračuje v tom neustálom kolečku zbierania informácií a neustáleho kontinuálneho zlepšovania. To, čo robí unikátnym to digitálne dvojče, je nielen to spracovanie tých reálnych dát z toho prostredia, ale dokázať sa napojiť v podstate aj na ďalšie výrobné informácie, napríklad na AGV, to znamená riadiť. AGV flotilu nielen na základe e, nášho systému, ale aj na základe toho, čo sa v tej reálnej e, prevádzke deje. Takisto manuálne logistické riadenie, to znamená nielen e, našich AGV ťahačov, ale akýkoľvek v podstate logistickej techniky. Ďalej je to prepojenie so systémom C-TABLE, čo je digitálny nástroj na optimalizáciu, e, plánovanie, na simulácie a v podstate na akékoľvek zlepšenie e, e, výroby a výrobných segmentov a v neposlednom rade prepojenie na rozhranie tzv. virtuálnych tréningov, ktoré pomôžu napríklad implementovať virtuálne procesy alebo respekt, takto, ktoré dokážu jednak jednej vytvoriť reálnu kópiu toho reálneho procesu, nejakého tréningu z systému zaškolovania a dokážeme to v podstate spracovať v tom virtuálnom prostredí a zobraziť v tom digitálnom dôčatí u toho, u toho zákazníka. Takže toto všetko je v podstate zahrnuté v tom koncepte digitálneho dvojčetia. Budeme sa troška venovať logistike a samotnej výrobe a optimalizácii z pohľadu, z pohľadu monitoringu a lokalizácie. Vieme to rozdeliť do troch základných prvkov. Je to vlastne location monitoring, to znamená lokácia monitoring v reálnom čase. Data collection and analysis, to znamená zber dát a analýza v reálnom čase. A posledná oblasť je materiál kontrol, to znamená prehľad o tom, kde sa nachádza materiál, kde sa napríklad nachádza výrobná objednávka, napríklad systém elektronického monitorovania kambanu, dohľadávanie výrobných objednávok a tak ďalej a tak ďalej. Cieľom je získať reálnu vizibilitu, z toho prostredia, z toho výrobného prostredia a vedieť o tom, kde sa jednotlivé tieto sledované objekty nachádzajú, aký majú status a ako majú potom do budúcna tú pridanú hodnotu pre ten samotný proces toho riadenia tej samotnej výroby. Kľúčovým komponentom tohto digitálneho dvojčaťa je nejaká smart senzorická sieť. My tie dáta zákazník musí nejak získať. Na toto my používame systém, ktorý je založený na RTLS, to znamená Real Time Location System. A využíva sa technológia Ultra Wide Band Technology, skrátené aj UVB. Je to smart senzorická sieť, ktorá je veľmi efektívna na zbieranie dát z reálneho prostredia. Má veľmi nízku spotrebu energie, veľmi dobre sa šíri prostredím, ktoré je priemyselné. To znamená čisto vysoké regály, zariadenia, stroje, v podstate sa tam nachádza nejaké, nejaký materiál, ktorý môže rušiť ten signál, tak táto technológia dokáže efektívne lokalizovať s presnosťou 30 až 50 cm. Každé jedno to, to výrobné sledované e, zariadenie, hej. Či, či to už je daná paleta, materiál, e, vysokostvížny vozík, e, operátor z pohľadu safety monitoringu alebo akýkoľvek ďalší segment, ktorý sa dá lokalizovať, je tam zaručená tá presnosť tej lokalizácie. Takisto nejaké frekvencie, to znamená, že ten systém. Nebude, interfer, nebude robiť interferenciu s ostatnými bezdrôtovými systémami, keďže dokáže pracovať na rôznych frekvenciách 3 a 6 GHz a tým pádom nerobíme interferenciu s Bluetooth, Wi-Fi, LORA, GPS alebo s podobnými systémami. Samozrejme, nie u každého toho zákazníka, alebo nie v každom tom výrobnom sektore uh, je možné použiť ultra-vadben technológiu, vieme využívať aj v podstate ďalšie technológie, či sú to Bluetooth technológie na najnovších rozhraniach, GPS technológie, uh, alebo v podstate akékoľvek ďalšie systémy. Samozrejme, to závisí od daného projektu, od daného prostredia. Samozrejme, to, čo som vám chcel týmto slajdom povedať, je, že, že kľúčový komponent je nejaká smart senzorická sieť, ktorá dokáže uh, zbierať statické a dynamické dáta z toho reálneho prostredia. A následne na tom podstate vytvárame digitálne riešenia pre tieto výrobné podniky. Toto je iba veľmi jednoduchý príklad potom toho front-end systému, to znamená ten nadstavbový systém, v ktorom sa už jednotlivé dáta spracovávajú, vizualizujú, či už sú to napríklad dáta na production, management systém, planning systém, systém na automatické reporting alebo v podstate prepájanie s rôznymi tretími stranami výrobných informačných systémov. V nasledujúcich slajdoch by som prešiel s vami tri referenčné projekty, kde v podstate sme tento Digital Twin implementovali v týchto reálnych podnikoch a povieme si, čo to v podstate prinieslo týmto spoločnostiam, ako sa tieto digitálne technológie implementovali a aký to v podstate má prínos do budúcna pre týchto zákazníkov. Prvý projekt je v spoločnosti Velux Commercial v Dánsku. Táto spoločnosť v podstate vyrába okná pre letiskové haly, takže nejedná sa o klasicky nejaké štandardné plastové okna, ktoré v podstate máte možno, možno aj doma, ale jedná sa naozaj o že troška väčšie, komplexnejšie a robustné okna. S tým, že tam sa v podstate implementoval celý systém nielen toho digitálneho dvojčaťa, ale v podstate až implementácia AGV technológie, nového layouta. Takto v podstate nejak môže vyzerať faktory of the future, faktory alebo podnik, podnik budúcnosti. Moji sa ma teda pýtajú, že čo to vlastne je ten podnik budúcnosti. Ja, v ja podstate odpoviem, že je to, je to, podnik, ktorý dokáže monitorovať reálny stav, dokáže pracovať s 3D, s 3D prostredím, a zároveň zabezpečuje vhodnú interakciu nielen s tými manažérmi alebo s tými rozhodujúcimi prvkami, ako sú tí lead manažery, ale v podstate aj so samotnými tými operátormi a dokáže ten systém teda vhodne interagovať, dokáže mať to rozhranie veľmi jednoducho alebo tak friendly postavené, to znamená, že dokáže ho aj ten operátor obsluhovať, je pre ňoho pomocný a je pre ňoho efektívny. Takže to je ten taký ten podnik budúcnosti a takto nejak to v podstate môže vyzerať v nejakom tom podniku v 21. storočí, ktorý naozaj dokáže využívať tie nástroje, nielen tie digitálne nástroje, ale v podstate aj tie nástroje toho virtuálneho sveta so, spojením s tým implementáciou aj z tých reálnych systémov, ako sú napríklad AGVčky, ktoré sme implementovali v tomto projekte špeciálne na mieru pre tohto zákazníka. Prvým krokom v podstate v takomto robustnom projekte bol v podstate preusporiadať celú tú výrobu. To znamená, že vytvoriť nový logistický tok, naplánovať nové výrobné procesy, keďže bol cieľ zabezpečiť efektívnejšiu výrobu. Ďalší cieľ bol samozrejme zvýšiť cieľ na denný plán, to znamená nie vyrábať 60 okien, ale vyrábať v priemere 90 až 100, prípadne viac okien, podľa toho, čo sa, čo sa bude vyrábať. Samozrejme efektívne riadiť uh, operátorov a s tým sú spojené aj všetky dáta, aby už neboli v podstate v manuálnom zázname, ale v tzv. Uh, online. Uh, Zázname. To znamená, že tým prvým krokom bolo vytvoriť parametrický simulačný e, modul pre výrobu a logistiku a vytvoriť systém na plánovanie. To znamená, že vytvoril sa nový layout, naplánovali sa nové logistické trasy s tým, že už sme v podstate implementovali AGV technológiu a takisto sme vytvorili systém na plánovanie výroby na základe aktuálneho stavu. To znamená, aký je materiál k dispozícii, uh, aký je plán výroby, aké sú objednávky a koľko materiálov, prípadne koľko operátorov, uh, prípadne koľko agv -čiek, uh, má zákazník k dispozícii a na základe toho vytvárať špeciálny plán. Uh, druhým krokom bola implementácia to, toho digitálneho dvojčatia a transformovať v podstate už ten reálny svet do toho 3D rozhrania, do toho virtuálneho prostredia. To znamená, že sme vytvorili reálnu kópiu do virtuálneho alebo do toho 3D svetu, ktorú je možné si zobraziť napríklad v jednoduchom webovom prehliadači. To znamená, že není potrebné v podstate implementovať nejaké nástroje, nejaké inštalácie nejakých zložitých aplikácií, ale v podstate to prístupné z internej siete toho zákazníka cez autorizáciu, autentifikáciu vidí každý ten operátor to, čo potrebuje vidieť. Či to je nejaký manažer, či to je nejaký operátor z výroby alebo nejaký plant manažer toho celého závodu. A každý v podstate vidí ten segment toho rozhrania, ktorý je pre neho určený. Ďalšia oblasť toho digitálneho managementu je v podstate, čo sme reálne vlastne monitorovali v tomto projekte. V tomto projekte sme v podstate monitorovali Všetky v podstate AGV, ktoré sme implementovali, je to 17, kusie, 17 kusov AGV, zhruba okolo 40 operátorov, plus sme ešte monitorovali nejakú nejaký manuál, nejaký manuálnu, manuálnu logistickú techniku a to všetko sa implementuje do digitálneho manažmentu. Tým, že v podstate monitorujeme operátorov, môže to znieť troška, neštandardne a možno si poviete, že prečo asi monitorujeme tých operátorov, že asi aby sme vedeli, aký bol ich využitý čas, možno na pracovisku, mimo pracoviska, možno že niekde na to, ale tak si poviete, OK, to je to tiež možnosť, tiež je to cesta. Uh, tu sme sa pozreli na to ale spolu s zákazníkom z troška z vyššej pridanej hodnoty a to s tým cieľom, že každá tá pracovná zóna v tom reálnom svete má nejaké vlastné pravidla. To znamená, že každý ten operátor má nastavený nejaký level, tzv. skill level metrics. To znamená, pokiaľ príde nejaký nový nezaškolený operátor, jeho level je automaticky nastavený na 0. A keď príde do nejakej výrobnej zóny, nemôže vykonávať činnosť, pracovnú činnosť na tom okne bez toho, aby v podstate bol pri nám prítomný ďalší operátor, ktorého stupeň zaučenia je napríklad level 2 alebo level 3. Na základe toho, že dokážeme cez tú smart senzorickú sieť zbierať informáciu o tom, kde sa ten operátor nachádza, v databáze sú informácie o tom, aký je jeho skill level matrix a takisto aj jeho výška. Vysvetlím na ďalšom slajde, prečo aj výška. A tento systém toho digitálneho dvojčaťa dokáže efektívne informovať operátorov kedy teda môžu pracovať a s kým môžu pracovať v každej jednej pracovnej zóne. To znamená, že v minulosti boli operátori za to mnohokrát aj penalizovaní, lebo neboli dodržiavané tieto pravidlá. A takisto vznikal problém z pohľadu kvality, že pokiaľ vznikla nejaká chyba na tom, na tom okne, tak bolo potrebné dohľadať, že kto ju spravil a prečo teda bola tá chyba spôsobená. Keďže tento systém im pomohol sa nielen rozhodovať, ale v podstate zvýšiť aj tú samotnú kvalitu, tých samotných výrobkov, keďže dokáže ich informovať na takejto obrazovke, ako môžete vidieť, v reálnom čase. To znamená, že tú obrazovku majú priamo na tých výrobných prostrediach alebo na tých, na tých výrobných pracoviskách a sú informovaní o tom, či teda môžu spolupracovať, aký je ich stupeň zaučenia za a prípadne ešte ďalšie informácie. Toto je v podstate nejaký ten náhľad do toho reálneho už priamo systému u toho zákazníka, kde na ľavej strane napríklad vidíte informácie o produkcii, to znamená, že čo je bolo produkované a aký je plán na dnešný deň. A v strede je v podstate reálny náhľad do toho virtuálneho prostredia, alebo tzv. 3D prostredia, kde sa reprezentujú tie jednotlivé pracovné zóny, pohyb všetkých AGV alebo všetky AGV techniky a takisto pohyb operátorov. Pokiaľ vznikne nejaká informácia alebo nejaká chybná zóna, na prvej strane sa to notifikuje, a je zobrazené, v ktorej pracovnej zóne vznikol nejaký defekt alebo kde boli porušené pravidlá a čo je následne potrebné spraviť alebo urobiť, urobiť korekciu na to, aby neboli tí operátori penalizovaní alebo nevznikla chyba na tom výrobnom procese. Takže toto je nejaký taký veľmi jednoduchý príklad priamo, priamo, priamo z tohto projektu, ktorý naozaj dokáže napomáhať a dokáže zabezpečiť, aby ten cieľ, ktorý mali splnený, akobo, ktorý bol naplánovaný na ten daný deň, aby bol naozaj teda aj splnený nielen z pohľadu kvantity, uh, ale aj z pohľadu kvality. Uh, ďalší modul, ktorý sa implementoval v rámci uh, digitálneho dvojčate, je tzv. modul WorkZone, čiže vlastne sledovanie tých pracovných staníc, čo už som troška spomenul v tom digitálnom manažmente. <coughs> Pardon. Ale ďalšia vec v podstate, ktorá je implementovaná, je prepájanie rôznych tých riešení, ktoré v podstate u nás dokážeme nielen zimplementovať, ale v podstate poprepájať. Napravo môžete vidieť obrázok AGV. -čky. Ako som už na začiatku spomínal, máme rôzne platformy AGV ťaháčov. Konkrétne tento bol špeciálne upravený o ergonomický modul. To znamená, že priamo na, tom, na tejto podbehovej AGV je zabezpečené to, že sa vykonáva činnosť, pracovná činnosť priamo na tejto AGV. -čke. A navyše je tam ergonomický modul, ktorý e, dokáže nastavovať svoju výšku rozhrania, tzv. pracovnú, pracovnú hladinu. <ský> <ský> a, na čo to ale slúži alebo ako to funguje? Ak príde AGV do nejakej pracovnej zóny, kde pracuje operátor, ktorého výška je, teraz poviem príklad, 1,80 m, a na ďalšej pracovnej zóne je operátor, ktorý je oveľa nižší, má výšku 1,60 m, musel by sa zohyňať k tejto uh, pracovnej činnosti. Tým, že ale vieme polohu AGV cez smart senzorický systém, vieme polohu uh, operátora, automaticky dokážeme zaslať informáciu do systému, že aby, uh, aby vlastne AGV dokázala ten gripper automaticky dvihnúť podľa toho, aké je výška toho operátora a kto je na tom okne, alebo na tom e, produkte, kto je pridelený a ktorý operátor tam má pracovať. Ďalšia informácia z týchto pracovných zón je sledovanie času. To znamená, operátori musia každý, každé dve hodiny alebo nejaký, nejaký iný stanovený čas rotovať po jednotlivých výrobných e, zónach a systém ich vhodný čas informuje, kedy v podstate musia e, sa popremiestňovať po jednotlivých pracovných e, zónach a na ktoré pracovné zóny majú ísť. Takže to bol veľmi, veľmi v jednoduchosti, v jednoduché zkrátka odprezentovaný projekt vo Veluxe, ako sa implementovali digitálne riešenia, ktoré pomáhajú nielen operátorom, ale dokážu v podstate navýšiť tie výrobné kapacity, zvýšiť efektivitu a kvalitu tých samotných produktov. Ďalšie použitie, konkrétne v logistike digitálneho dvojčate je systém RTLS, pre spoločnosť Škoda Auto, konkrétne je to automobilová spoločnosť v Českej republike, kde sme v podstate implementovali lokalizačný systém na motoráre, to znamená, kde sa, kde sa vyrábajú priamo auta, to znamená motoráreň a v podstate celý, celý ten systém, kde je použitá logistická technika. Sledujeme zhruba okolo... 150 kusov logistickej techniky, zhruba okolo 40 operátorov, kde sa monitoruje plocha okolo 80 tisíc metrov štvorcových a momentálne je to pravdepodobne v Európe je to najväčší projekt, ktorý je postavený na technológii Ultra Vibend Technology. Cieľom projektu bolo efektívne, alebo bolo nielen efektívne riadenie logistiky, ale zároveň aj optimalizovať tú samotnú logistiku, tú manuálnu, to znamená vysokozdvížne vozíky alebo nejaké retraky, ktoré sa tam používajú. To znamená, že znížiť ich počet na základe toho, aké je to reálne vyťaženie tej logistickej techniky. Na základe tohto projektu sa nám podarilo nielen ušetriť nejakú logistickú techniku, konkrétne 10 kusov vysokozvižnej techniky za jednu zmenu, ale sme v podstate redukovali aj konfliktné situácie o 25 na základe toho, že sme dokázali analyzovať hitmapy spolu so zákazníkom a takisto špagety, diagramy a prestoje, ktoré nám pomohli lepšie pochopiť ten proces tej logistiky a toho plánovania uh, s tým, aký je ten reálny status alebo aký je ten reálny stav tej logistickej techniky. Takisto sa v podstate zvyšila viditeľnosť uh, tých prejazdov a toho správania, tej logistickej techniky a podarilo sa nám podaril navýšiť aj ten logistický plán z pohľadu nielen toho lepšieho doručovania tých materiálov, ale aj v podstate tej reorganizácie celkového správania tej logistiky a s tým je spojená samozrejme aj spojenie bezpečnosti a zniženie konfliktných situácií. Napríklad, keď bola jedna križovatka veľmi zahustená, tak sme spolu so zákazníkom dokázali tento priestor identifikovať, tu vznikal tzv. traffic jam, normálne ako zápchy, vznikali tam kolízie, tým pádom sa aj oneskoroval samotný materiál, tým pádom trpela celá logistika, celý logistický plán. Takže aj takto sa dá v podstate využiť implementácia digitálnych technológií na účel získavania tých reálnych údajov, nielen z tých výrobných procesov, ale aj z tých logistických procesov. Čo ale ak zákazník potrebuje implementovať tieto riešenia veľmi rýchlo a veľmi, veľmi jednoducho. Doteraz som vám prezentoval v podstate riešenia, ktoré je potrebné implementovať. To znamená, že musíte mať vytvorenú nejakú sieť uh, ako bola tá sieť Ultra Wideband Technology a vybudovať to znamená tú infraštruktúru na to, aby sme mohli uh, zbierať a efektívne vyhodnocovať dáta v reálnom prostredí. Čo ale momentálne nemáme čas a vieme, vieme že, veľký, že je veľký problém na tej logistike že strácajú sa nám informácie, vzniká tam nejaké plitvanie. V tom prípade je možnosť tzv. služby a je to vlastne cesta, ako veľmi rýchlo optimalizovať logistiku na základe jednoduchého senzorického systému, ktorý dokáže monitorovať nie celý priestor, to znamená nie celé tie výrobné logistické trasy alebo kompletne celé haly, ale v podstate len kryžovatkové body alebo tzv. uzly, ktoré dokážu vyhodnocovať prejaznosť logistickej techniky medzi jednotlivými križovatkami, ktoré sa nachádzajú v tej výrobnej hale alebo v tom logistickom priestore. Na základe toho dokážeme porovnať informácie s tým, čo bolo naplánované v rámci logistických tras. Čo sme reálne dosledovali cez jednotlivé križovatky a na základe toho už dokážeme povedať ten plán tej logistiky, čo bolo zle, čo nebolo zle, kde tam vznikali nejaké nežiaduce prestoje medzi tými križovatkami a naopak, kde vlastne vznikali tie zahltené priestory a na ktorých križovatkách vznikol ten problém s tými logistickými informáciami ohľadne tých logistických zariadení. Takže to bol, to bol nejaký systém, na také rýchle, jednoduché uh, riešenie. A pre, možno som ešte nepovedal, že prečo, prečo rýchle a jednoduché. Je to preto, že ten systém sa dá veľmi jednoducho implementovať. To znamená, že osadí sa systém iba na kryžovatky. Je to systém plug and play, ktorý funguje mesiac uh, zbiera data, a mesiac, uh, môže aj druhý mesiac samozrejme zbierať dáta a potom sa to mesiac vyhodnocuje so zákazníkom. Takže veľmi rýchle, efektívne riešenie. Ďalší príklad implementácie, alebo už dneska už posledný príklad implementácie digitálneho dvojčata troška mimo logistiky je systém elektronického kambanu, ktorý sme realizovali v spoločnosti Toyota Motor Manufacturing v Českej republike, kde sme v podstate nahradili klasický kanban systém, ktorý v podstate riadi materiálový tok, po priestoroch, ako sú lisovňa, sklad, zvárovňa, sme implementovali jeho v podstate elektronickú verziu. To znamená, že monitorujeme každú jednu paletu s materiálom a celý ten materiálový tok od naskladnenia materiálového zvitku, to znamená tej rolky, ktorá ide do lisovne, samotné palety, ktoré idú od lisovne do skladu až po zvarovňu. Tým pádom sme napojení na výrobný systém zákazníka, a dokážeme povedať nielen to, aký je ten plán, to znamená, že aké sú skladové zásoby, aká je inventúra, ktorého a materiálu, ale aj aký materiál sa má vyrábať nasledujúce zmeny na základe toho, že vieme tzv. online stockpile, to znamená, že vieme, aký je sklad, vieme, koľko je materiálu v danom, v danom, v danom momente a tým, že vieme, aký je výrobný plán na základe prepojenia systémov od zákazníka, systém dokáže automaticky rozhodovať, aký výrobný plán sa bude robiť v ďalšej zmene. To znamená, či sa bude vyrábať bočnica, ľava, ľavé dvere, práve dvere alebo nejaké stropnice. Systém automaticky rozhodne. To znamená, že klasická náhrada toho Kanban systému, akurát, že každá paleta je vybavená lokalizačným systémom tagom, ktorý je umiestnený na tejto palete a zaznamenáva tú jednotlivú polohu a prenáša informácie do systému, či je teda prázdna, teda je prázdna na sklade a je pripravená na ďalšie doplnenie, či je na sklade ako plná, to znamená, že z Lisovne bola naplnená, išla na sklad a je tam ako zásoba a čaká na spotrebu na zvarovni, kde na zvarovni sa tá paleta spotrebuje a tým pádom je zase uvoľnená a môže ísť naspäť na sklad ako prázdna, prípadne priamo do Lisovne na opätovné použitie. Týmto systémom alebo touto implementáciou elektronického kanbanu sa nám podarilo zredukovať o 25 dennej inventúry a skrátili sme lead time, ktorý bol v podstate potrebný na vytvorenie, od vytvorenia zákazky až po vytvorenie samotného materiálu, ktorý bol reálne zapísaný na sklad. Ušetrili sme jedného operátora na výrobnú zmenu, keďže pri klasickom Kanban systéme Uh, musel byť jeden operátor, ktorý sa v podstate staral o ten Kanban systém a musel zbierať z tých paliet jednotlivé uh, tie papierové štítky a musel teda vedieť, uh, kde sa nachádzajú, museli ich dať potom na systém uh, plánovania na rysovni, kde sa následne tá, uh, kde sa plánovala vlastne tá výroba na základe tých manuálnych magnetických papierových štítkov. Tým, že sme v podstate implementovali tú elektronickú verziu, odpadla akákoľvek manuálna činnosť s tým Kanban systémom, Kamban systémom a všetko je vedené plne v elektronickej forme. Ďalšia, taka, ďalší taký benefit bolo zvýšenie viditeľnosti a navýšenie výrobného plánu. To znamená, že tým, že sme zefektívnili celý ten proces a vieme presne, kde sa aká paleta nachádza, nie sú potrebné denné inventúry, vieme aktuálny stockpile a takisto vieme, kde sa nachádza daná paleta, v ktorej tzv. virtuálnej zóne, Dokázali sme spolu so zákazníkom navýšiť ten výrobný plán a s tým efektívne riadiť výrobu. Takisto zvýšenie kvality výrobených produktov, keďže systém dokáže pracovať aj s historickými údajmi, čo je ďalšia veľmi dôležitá vec pri digitálnych riešeniach. Nie len pracovať s tým, čo reálne máme k dispozícii, ale vedieť aj reálne vyhodnocovať, čo už bolo nazbierané a mať to uložené v nejakej databáze. A to nám napríklad e, dovoluje pracovať s takými informáciami, aké je kvalita. Keď príde požiadavka, že bol nejaký zvitok e, zle vylisovaný, tak systém dokáže automaticky vyhodnotiť, na ktorých paletách sa tento chybný alebo defektný zvitok v podstate nachádza. Dokáže operátorovi povedať, kde sa priamo nachádza, to znamená, na ktorých paletách a kde na mieste alebo kde na sklade sa nachádza. Automaticky tieto palety zo systému vyradiť alebo sa alebo ich presunúť do tzv. repair zóny alebo prípadne do nejakého skrepu, ak ten bol materiál už veľmi poškodený. A to všetko sa realizuje len na základe toho, že dokážeme elektronicky monitorovať pohyb každej jednej palety. Bavíme sa približne o počte viac ako 1500 paliet, ktoré v podstate sledujeme v reálnom čase. Takže toto je také ďalšie použitie toho digitálneho riešenia, že naozaj mohli sme si prejsť, že ten, ten sektor není len na tú, na tú logistiku alebo na informáciu z toho reálneho prostredia, ale v podstate prinášame benefity, či už to pre operátorov ako v projekte, v projekte VELUX v Dánsku, monitorovanie logistiky s cieľom ušetriť logistickú techniku, takisto monitorovanie materiálu s cieľom dohľadávať ten materiál, efektívne riadiť proces tej, tej, tej výroby na základe toho, aký je ten reálny status tých materiálových prvkov a to vo finále prináša tieto benefity, ktoré ste mohli v týchto prezentáciách troška, alebo mohol som vám troška približiť tieto digitálne riešenia. Referencie si myslím, že hovoria viac ako to, čo som vám ja, ja odprezentoval. Pôsobíme v rôznych spoločnostiach, prevažne v Strednej Európe, či už sú to Volkswagen, Škodovka, Kia, Toyota, Uh, takisto digitálne riešenia uh, v Danfose, uh, čo je u nás na Slovensku, takisto uh, spoločnosti Nemak, Lier. Takže v podstate v každých týchto spoločnostiach uh, máme nejaký projekt, či už je to projekt zameraný na tú digitalizáciu, na tú optimalizáciu výroby, logistiky alebo implementácia tých uh, autonómnych vozidiel. Takže to je len zo pár veľmi stručných referencií. Takže z mojej strany je to všetko, čo aby som vám poďakovať za pozornosť a ak budete mať akékoľvek otázky alebo nejaké pripomienky alebo budete chcieť vedieť viac, tak budem dostupný potom buď na nejakom čete alebo na B2B portáli. Ďakujem pekne, dovidenia.